Evaskýho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. To máš v ruke, Roxo. Karma je. A pani Krmičková o tom určite niečo bude vedieť. Zatni rytný otvor. Povedz tak, že tak. Takže tak. Ľudia sa dostanú v tej životnej situácii do takej psychickej, do takého psychického stavu, že proste vám to preskratuje. A ste skončiť. A nerozmýšľate a idete. Takže tak. Ano. Založené je to na krivom svedectve. Ja nemám čo k tomu. Jasné, čiže ako ešte ich budeme stíhať? Ja budem. Hej, dobre. To bude zaujímavé. Že robím to 40 rokov a v živote sa mi nestalo také niečo. Tak, jak vám hovorím, poďte do Riti. Do Riti? Toto je krásne. Toto boli 8 5 3, ide živavý. Vosky Jugend na stráž, Vosky Jugend na stráž. Dobrý večer, pán doktor, tu je Daňo Martin z Žinu. Dobrý večer. Chcem sa vás opýtať, neviem, či vás nevyrušujem náhodou, ale dneska je taký špeciálny deň, je sobota, 13. január. No presne. Tak, no a dneska robíme vysielanie tej takej relácie, aj takže tak a to. A na Silvestra sme robili tak normálneho a teraz robíme vlastne na Silvester podľa kalendáru, jak sa volá ten kalendár? Áno, Julianského, čiže, lebo vlastne aj Rusko je jedna krajina, ktorá má dvakrát oslavu Nového roka aj Vianoce, hej. Čiže, ak som aspoň tak dočítal, hej, no, čiže, alebo aj tá národnosť, vlastne národnosť, ale, no, prišli všetci. No, aj Rusini, aj na Slovensku. Áno, Rusini, tak, aby som bol presný. Kalendára. Tak, Rusini na východe, áno, tak ja som tam vyrastal na... Áno, ja som tam vyrastal na východe ako celý život, tak tam boli Rusíni, ľudovo povedané, niektorí ich volali Rusnáci, ako, hej, a to, ale tak podľa tohto kalendára je dneska vlastne Silvester, tak? No, áno. No, takže všetko najlepšie vlastne všetkým do Nového roka aj podľa toho kalendára, alebo tej viery, ktorej sú príslušní, nie? Čak aj... Rusinom a pravoslavným veriacim, hej. Áno. Zablahoželať hlavne zdravie, pohodu. Tak. A pokoj v nasledujúcom roku a lepšie životné podmienky, sociálnu istotu. Tak, dobre. Tak ďakujem aspoň za také prianie, lebo dneska im vyšleme signál, lebo vidíte, že aj vysielame, že to. Ja som takto rýchlo nabehol tuto, ale čo chcem povedať je, že sa dva, lebo dneska je ples v opere. Pozrieme ešte raz juliánsky kalendár pravoslavných a Rusinov. Správne, pravoslavných a Rusinov, pardon, ja som tak začal narýchlo, že ani som si nevedel to rýchlo spomenúť všetko. Oni na Slovensku niekedy takto pejoratívne nazývajú Rusnáci, ale to sú jednoznačne Rusíni. Rusíni, ja som etablovaní na východnom Slovensku, západné Polsko, východná Ukrajina, aj v Rumunsku, aj v Maďarsku sú aj vo vojvodine. Áno, ale ja som to zaspal tak povedal. Slovanský národ, žiaľ Bohu, ktorý nemá štátnosť. Ano. Jediný slovanský národ, ktorý nemá štátnosť. Ja som to zaspal tak... Ešte je smola, že ich ani na Ukrajine neuznávajú ako národnosť. Rozumiete? Ano. Na Slovensku majú etabláciu národnosti, ano. Čo je chvála Bohu. Áno, a tam nemajú. A ja som to zase tak povedal, lebo... Na Ukrajine a Európska únia podporuje Ukrajinu, ano. Ukrajinu a oni im nepriznávajú štatút národnostnej ano. Menšiny. Ano. No a to len preto, že tam je fašizácia režimu, rozumiete? Ano. Ja som to na tak povedal, lebo ak sme boli mali v škole, tak všetci hovorili Rusnáci, viete, ako ja som to na tak povedal, aby som pripomenul tu ľuďom, že jak ich tam nazývali ako normálnych príslušníkov nejaké národnosti, hej. No, dobre. To ako to viete, to v tom smere ako pejorizovať, ano. Hej.
No. Je to, čo je neslušné, je to, tak, ako tak. Sa nerobí. To sú Rusini a, presne. A zaslúžia si skutočne úctu, lebo to tak. Je jeden hrdý národ, čestný, charakterný a slovanský a drží aj kultúrnu tradíciu slovanskú, drží aj náboženskú tradíciu, rodinu ano. A tak ďalej. Dobre, hej. Tak ja som ja chcel uvedieť na pravú mieru. Ale chvala Bohu, že na Slovensku majú práva na národnostné, chvala Bohu. Áno, tak super. Dobre, tak pozdravujem všetkých do Nového roka, alebo na Silvester teda a do Nového roka. Tak vy ste povedali a ďakujem aj za to, že ste zvili telefón a idem to rýchlo pripraviť do večera. Dobre, ďakujem pekne. Dovi zatiaľ. Dovidenia. Čakaj, ale toto ešte ide. No, ideme. Daj ten rock and roll. No, to je ono. Live from New York, it's Saturday night, and we are two wild and crazy guys from Czechoslovakia. Máme pre vás super show. Pozor na plese v opere. To mám 3 giga materiálu, tak ešte mám to kúso vyprilte. Takže to začína. Zavolajte všetkých. Prichystajte sa. Trubančík vraj bude pozerať, som mu písal a hovorí, že bude povieme pozerať. Povieme si niečo o plus 7 dní. Pozrieme nášho parťáka, her Trubančíka. Trubančík je najlepší. Trubančík je najlepší, takže ideme naplno. Dneska viacero veci prejdeme. Dneska prejdeme viacero veci. Ideme na to! Ideme! Troška konečníku si dáme a počúvajte! Erik nám udá fašu! Takže bude dobre, takže tak, lebo Erik, náš vasiugen, tu nám fľašku becherovky, tak otvoríme, ale necháme aj pre ostatných vasiugentov. Toto my celé nevychlasteme. Pre nás ťa, aj pre Jura a ostatných necháme. Takže... A to ti dal ten Erik, čo chodí na naše akcie. Erik, náš vaský Jugen. Erik, ďaká, toto sa cení, Becherovka. Ja som zase ponáhľal, som sa dorezal celý na brade korník. Na čo sa ja sa ponáhľam? Ja som ešte holím tiež, aby som bol oholený. Dobre, raz za čas to oškrabujem, aspoň nemusím na nejaké lejzrové kúry chodiť, nie? Niekto rastie koža nová, nie? Kúry, toto je neuveriteľné. Nikde sa neponáhľam, dorežem sa. Dneska bol týždeň a Juraj Juraj, čo spravil? On bol v Prahe na TikTok. Juraj, náš vaský. Aj, no, doktor Vrablanský. Vrablanský, doktor. Asistent režie. Všetci sú doktori. A čo sa stalo? On mal ísť na jeden autobus, ktorý zameškal. A proste išiel nejak inač. A ten autobus havaroval a traja mŕtvi. Takže, Jurko, dobre, že chodíš do kostela. Pomodlil šeše, on še modlil, išiel do kostola na polnočnú obšlobokám to a bol zachránený, lebo možno aj on by bol medzi tými mŕtvi, nevieme, lebo traja mŕtvi boli v tom autobuse a on proste ho minul ten autobus, no. Ale čo sa tu deje, toto je vážený. Toto dneska bude taká relácia, tu je bude tá, niečo... Tu je Ježibaby, tam na východnom Slovensku, tam, oni si myslia, že tam sú zapadnutí, že tam je, nikto na nich nemá dosah. Ale mesie Martinko a my máme na nich dosah. My to vyčistíme celú republiku. O týchto fašistických praktík. Toto je obyčajná fašistická praktika, kde 72-ročnú ženu normálne vyhodili na ulicu. To prejdeme. No šáno, to potom, ja len hovorím, naznačujem. Dobre, presne. Čo sa tu... To tam vysvetlíš celé, ako... Lebo tak som to... To je, ja som tak, to musí skončiť. Ten, to dneska budeme tento, tak brať ako... Tento režim fašistický. Polopatisticky vysvetľujúco. Ja zajtra pustím video, alebo pondelok, lebo čakám ešte jedno vyjadrenie a ujde celé video z Košic. Ale čo chcem povedať, pustíme najprv ten tvoj ples do opery. No, máme tu úryvok z plesu opery, to je teraz pred pár hodinami natočené. Potom ideme na vážne veci. Potom ideme na vážne, veľmi vážne veci. Pôjdeme. Uvidíte. Ja, však... Potom bude, nebudem si hovoriť, na mojom kanáli bude celé video. Mám 3 giga tohoto, jak sa volá, materiálu. Takže... Počkaj, ale ja si dám tričko, takže tak, aby videl, ty máš tričko. Sa tu ty máš tričko, takže tak. Počkaj, ja si ho musím dať tričko. Už budú aj dostupné na webe konečne. Príspevky, všetko. Teraz som si dal za cieľ január vyčistiť stôl. To znamená, všetko dokončiť, čo som nestihol za minulý rok. Lebo...
Ja neviem, jak ten čas beží, rozumieš? Ráno, noc, ráno, noc, bum. To je nemožné, aby... A tuto ľudia skáču pod podlaky, ja tu mám toľko prípadov. Pojďte, dneska mám dve strany materiálu, som si robil poznámok pre vás. Potvrdil mi to Putin z Ruska, ako spravodajská, ústredná spravodajská služba mi povedala, odsúhlasila tento zoznam a môžeme pracovať dneska. Hej. Môžeme pracovať, ale dobre, dneska prejdeme, to sú prezidentské voľby dneska, hej. No však, v Čechách. Hej. Budúci rok v tomto čase budú u nás prezidentské voľby, chystáte kampaň. Tam to rozbalíme naplno. Ale ja chcem, aby si ty kandidoval. Ja, možno aj pôjdem, ja nemám tu problém. Ja chcem, aby Messi Martinov kandidoval, pôjdeme, to bude paráda. Keď Messi Martinov bude kandidovať. 16 000 podpisov stačí, 16 000 podpisov. Vasky Jugend, hlavný Vasky Jugend, prvý to... tajomník ústrov výboru, Vasky Jugend bude kandidovať za prezidenta. El Presidente. Vek mám už, 40 rokov som presiahol, bože mi. Áno, kúrnik šampaňa. Ja som bude minimálne reklama, ale keď sa tam dostaneme, tak to bude zničujúce tornádo. To bude, ale to nebude taká Kiska, no. Kraviny tam, mazák, hore, dole, Butora, to všetko šmuhom pôjde fuč, hej. Ale akcie, aké budú, hej. Čo sa bude diať? To bude zničujúce. To bude zničujúce, to bude proste liečba. Liečba tvrdým rezom. Bum. No, toto bude niečo, takže... No dobre, počkaj, mám tu ten tvoj USB kľúčik, už to tu mám. Dobre, chod to tam. Počkaj, ja to tu nahodím. Pusie, čo som bol ples opere. To boli špiny. Ja som tam mal bezdomovcov, že aby sa zmilovali. Ja som celé to nedal, dobre. To bude vidieť. Koľko si to nastriel teraz? 5 minút. Aj dobre. 5 minút. Počkaj, ty hovor, počkaj, prepneme sa do druhej obrazovky, aby ja som to zatiaľ nastavoval. Hej, dobre, ty to nastavuj. Teraz budete vidieť, jak naživo nastavujem obraz, ale dobre. No. Teda prepneme sa, ty budeš pokračovať v komentovaní. Vydrž, sekunda, 3, 2, 1, sekunda. Už sme tu, dobre. No. A ja teraz nastavím. Ty nastavuj, ja rozprávam. No, čo sa tam stalo? Niečo úžasné. Asi hodinu a pol, tam sme, jak tam ľudia prichádzajú, ja som vykrikoval, tu máme bezdomovcov. Najprv dáme hore lištu. Dobre, zmilujte sa nad nimi, aby sa proste z operene niečo si nevšímali. Nikto si nevšímal. Až naraz prišiel Boris Kolár. A zase Kolár. Jediný. Prestaň už. Jediný. Prestaň prišiel k nám. A týmto zbedačeným ľuďom, bezdomová, hladný, zmrznutý, dal almužnu. Jediný. Toto neuvidíte teraz, ak im dal almužnu, to potom uvidíte, ale len tu uvidíte, čo sa tam dialo. Jak sa tam prečo len almužnu? Prečo niečo poriadne? Koľko dostal? Tak neviem, pár nie, to neboli drobné, to boli papierové peniaze, tak ja som, možno tam bude vidieť na kamere, čo tam dával. No ale tak určite nedával drobné, no tak boli to papierové peniaze. No, určite viac, než tam pár centov. To nebolo... Boli veľmi spokojní títo zbedačení ľudia a prežili. Už nemusí ani neskočiť pod vlak. Boli tam niektorí, ktorí už mysleli na skákanie pod vlak, ale už jeden deň im dal života. Dobre. Takže to uvidíte potom. No, teraz dneska o skákanie pod vlak bude ešte reč, ale dneska máme... Ja mám super špičkový materiál pri vás pripravený. Pustíme najprv Vaského, čo teraz došiel, natočil, dostrihal a potom ideme na vážne veci. Čiže toto koľko? 5 minút hovoríš, že? Áno, 5. 5 minút 67 sekúnd vidím. Pozorujte, toto je taký úryvok, zajtra bude video. Upozorňujem, že nie všetky veci a stanoviská prezentované, ktoré uvidíte, sa zhodujú so mnou alebo s Žinom, hej? No, dobre, lebo to je ono. No, tak toto vidím. Kde je Kolár, ja sa dyšňacujem. Dej, Kolár, ja sa dištancujem, lebo to je môj cieľ. No, dobre, Kolár pôjde dole raz ešte. Dobre, však to ja len hovorím, čo obsah, čo sa stalo. Takže takto nemuseli dobre, skončiť dobre. Ani jeden. To ešte, tomu prídeme, lebo dneska mám špeciálne rozhodnutie. Aby ste videli, dneska v priebehu relácie na konci. Tu mám rozhodnutie polície o priestupku, pokarhanie. Pre jedného človeka, čo išiel skočiť pod vlak. No. Zobrali ho, ako odskočil, v poslednej chvíli odskočil, sa rozhodol, že nechce sa zabiť. Vlak musel zabrzdiť toto tamto a policia bola zhojavá, nedala mu pokutu, ale iba priestupok a pozor, na budúce dneska... Na budúce, ak skočí pod vlak, že dostane pokutu. Už dostane pokutu. Áno. Už dostane pokutu. Keď prežije. Takže na budúci musí si dať hlavu na kolenicu, keď mu hlavu vlak odreze. Polícia Košice, hej, také rozhodnutie to mám unikátne. Takže, však uvidíte, dneska to bude predmetom. Počkaj, kde mám tú odrezanú hlavu? Počkaj. Na budúce. Takže na budúce. Keď si tento človek dá hlavu na kolajak tentok, už pokutu nedostane. Ano. Už si mi vyjebe. Žiada pokuta, pretože hlava odrezaná a... Takže
Bol to sa upozornenie. Takže, ale oni to takto je upozornenie, aby tí ľudia sa zabili, aby si dali hlavu na kolanicu. Nech dokonajú svoj čin. Áno, pretože sa budú bať. Poistovňa ušetrí, odvody, netreba ho liečiť. Takto tam budú bať, ja sa musím keď dať hlavu na kolanicu, pretože ak ma náhodou ten vlak nezabije, len zraní, budem, než len v nemocnici si budem, ale aj pokutu dostanem. Áno. Takže radšej hlavu na kolajnicu a ideme. Ide pustiť, toto som ani ja nevidel, že teraz idem púšťať, tak dúfam, že tam nebude nejaké veci dle. Nie, tak to uvidíš. No dobre. Aj 7 plus dní tam bolo. Ó, plus 7 dní sú najlepší. No. 7 plus dní. 7 plus 7. No môžem? No môžeš. Dobre, no, toto púšťa, my sa straciame od 5 minút, my sa vidíme. Toto je, takže tak. Strašné veci. My sme tu na takže. To je z opere 2018. Vidíš? Vieš, ako to, že mám naopak, takže tak. Tam to nie je naopak. Počkaj, ty ma tu roštuješ no. S tými svojimi tričkami, ja tu prepínam hluposti. Ja to mám na... No, opať. Ja mám, ale oni to vidia dobre. Nie, počkaj, to my sme otočení? My sme otočení asi, kurva. Počkaj. Ja, takže tak naopak. Počkaj, to musím tam... pozrieť. Či... Kurva. Jak to, počkaj, ty ma už blázniš, kurva. Tak vidíš, tak aspoň ja sa vidím, neviem. Počkaj, napíšte neviem. Nám do čatu, či to vidíte, ten nápis opačne. No. Vidíte ten nápis opačne? Počkaj, ale ja tu môžem otáčať, vidíš? Počkaj, takto, aha. Počkaj, takto. Oni vidia dobre asi, nie? Teraz je dobre. Dobre, no, tak vidíš, som neblásnil. Ale prečo, počkaj. A nie, či si to otočil. Ano. No, no takže tak, no. No. Ale počkaj, nie, my sme boli dobre otočení. Dobre, to písmeno počkaj, ty si teraz napravo? Áno, ja som, a ja som na ľavo. Áno, to bolo opačne. Áno, vidíš, tak sme v kamere, no. Dobre, takže, dobre, tak sa napíšem, dobre, pustím to a nech... Tak sme boli otočení. Dobre, pustím to, nech no, vidia. No. Dobre, vidíš, ty si šimavý, ty tak si dobre, strašne šimavý. No tak dobre, aby videli, tieto trička budú potom si môžete zakúpiť aj Trubančíkovi. Dobre, to dáme, vysvetlíme všetko. 2% z dane na džin môžete posielať potom to Rudostovom. 2% z dane. Na džin, to vysvetlíme všetko, na džin 2%, ale to zatiaľ bezpredmetné, ešte kým január začína. Tak ideme púšťať Ples opery a potom ideme na vážne témy, vážne veci, srandy, tragédie, tak komédie. Takže zavolajte všetkých svojich kamarátov, že nech si púšťať. Nazdieľajte reláciu, dajte im link, ideme. Nazdieľajte to a ideme naplno. Don, don, don. Teraz uvidíte, čo sa dialo tam Ples predo. Opere, počkej. Toto neuvidíte Markize, toto neuvidíte STV. Poďme. Nikde to neuvidíte, iba tu na takže ideme. Tak. Sa kukenzi. No. Ale to máš? Oznámte všetkým. Oznámte, dajte oznámenie. Basky už je tu. Nech sú pripravení. Tu som oznámil policajtom. Basky už tu. No toto je, toto je. Vásky už tu, oznámte všetkým. Nás je počul. Zdravíme. Zdravíme. Toto je. A kde máte sa princeznové šaty? Princeznové sú dostaní. Princeznové šaty nevidím. Požičovne ostali. Ona mala minulý rok šaty jak princezna. Toto je krásne niečo, toto je Jojka. Počkaj, ja si to idem nacvičiť, ja som ešte nerobila s týmto. Tak sa nacvičte. Aj ma na autore. Kde je ten náš človek? Počkaj. Čože? Počkajte. Peniaze dostanete. Vy ste bezdomovec? No tak počkajte. Bude spúšanie mní. Dobrý deň, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Tu máme bezdomovca, ktorý čaká na almužnu. Takže ja sa pokúsim mať dobeť almužnu. Uvidíme, koľko si to hajzlov sú ozaj chcú pomôcť, alebo len sa sem prišli ukázať. Dajú 500 eur, aby potom nemuseli ten zberačný národ vidieť. Toto ti hajzlu. A uvidím, koľko ti dajú almužnu a koľko ti... Počkaj. Vy ste taký skalný protestant, ste tu myslím, že každý rok. Tak vôbec baví vás to ešte sem chodiť? Že myslíte, že niečo zmeníte týmito protestami? Otváram ľuďom oči. Otváram ľuďom oči. A sa viac a viac ľudia zobúdzajú a revolúcia vyšie. Ľudia si uvedomujú, toto je všetko. Je to tak, áno. No, môže to vypnúť. To tvári vážne. Tak áno, čo to, on je vážne situácie, on je bezdomovec. Vnútri, no tak proste úspešní ľudia, proste všetko zakryté, to je žiadny tento systém. To nemá chybu, ten pre nich tento systém nemá chybu. Čo sa tu stalo po roku 89, to nemá chybu, pretože oni sa majú dobre a ostali takíto ľudia neskápu.
skočiť pod vlak, už ste rozmýšľali, že skočíte pod vlak? Veľakrát. No, veľakrát už rozmýšľal. Chceli by ste niekedy sa vôbec na tom plese zúčastniť, keby vás pozvali? No tak áno, by som išiel aj s kamerkou, ale či by mi pustili aj s mojou kamerkou, či by ma pustili. To je otázka. S kým by ste sa tam možno tak najradšej porozprávali, s ktorou celebritou? Hocikým, to bol ochotný. Takže vybavte to na budúci rok. Vybavte to na budúci rok a pôjdem tam. Teda ak ma pustia, no. Možno si zaplesáme spolu. Dobre, to bolo dobre. Vy a ja. Dá si sa prizvíme šaty, ja si tam nejaký tento. Ale aj som musím zaplesať. Hej. No. Dobre. Dobre, ideme ďalej vyspovedať. Ďaká. Vy ste bezdomovec? Áno. Dobre, tak počkajte, aj tuto ide nejaká almužna pre vás. Vy vám almužnu, a vy? Vy potrebujete almužnu tiež? Áno. Dobre. Pod Michalskou bankou. Dobre. Oblečenie mu nedal. No vlastne, okej. No, počkajte. Vyťujem sa tebíte. Ja vám vybavím niečo. Prosím vás, dajte tú almužnu ľuďom, tu sú ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Prosím vás, dajte im almužnu. Tam bol plot, tam sa jedalo ísť. Nikto. Počkajte, ale... A niekedy boli vysoké ploty. Ešte nádej, že dobrí ľudia sú. Ale plne sa to bolo plno. Prosím vás, almužu potrebujeme tu. Tu sú zbedačení ľudia, potrebujeme almužnu. Sa nedalo ísť tam? Pravú alebo vľavú sa nedalo ísť? Nepočuje. To bolo... Hurko. Bolo treba doniesť drona, pustiť drona. Na budúci nám požičať niekto drona a s dronom tam naletím, alebo kúpime drona. Božia milosť funguje. Čože? Ja si Juro tebe dať. Dobre, Juro, buď tu, nechoďte preč. Áno, ja som nástroj Božej spravodlivosti. Ja som Čucik, hľadač pravdy, kladivo spravodlivosti a torpédo pravdy. Torpédo pravdy, to bol krásne. Prosím vás, tu potrebujeme almužnu! Haló! Tu potrebujeme almužnu! Tu máme zbedačených ľudí! Haló! Potrebujeme almužnu! Tu máme zbedačených ľudí! Tam bolo treba priniesť vajcia a tam normálne naházať. Tu máme bezdomovcov, potrebujeme almužnu teraz a hneď! Ale bolo tam plno policie, neboli v zábere. Sú hladní a sú premrznutí. A nemám kde spať. A nemajú kde spať. Zmoknutí. Zmoknutí, hladní, premrznutí. A ty si premrznutý, že? Všetci sú premrznutí, nemajú kde spať. On má robu za 50 tisíc eur, víš, rozumiem? No. Ja nemám tu zrač. No, roba za 50 tisíc eur a nemá čo žrať. No. Toto je beštialita. To je taká zhovadila, že ste mi poď zopere. Pašická beštialita. Ale ja kde spať, to je úplne arši. No, nemajú kde spať, nemajú čo žrať, nemajú kde srať. A srať máme kde, ale... Máte kde srať, ale nemáte kde spať. Srať majú kde, áno. Srať by sa kde hoci kde, že? To je všetko? Takže áno. To asi. No áno, je takže dobre. Toto len krátky úryvok, potom bude tam viac toho. No dobre. Potom ja som však hovoril, tam som vykrikoval na nich, nikto si nevšiel. Nikto. Až naraz prišiel Boris Kolár a to bolo ako posposob Boží pre týchto ľudí. Prišiel, ja to musím počúvať. Vyťahol a si všimol týchto zbedačených ľudí. No však uvedete. Áno, si všimol, lebo si tam bol. Tak dobre, ale ja som kričal, áno, ale tí zbedačení ľudia by nekričali, oni sú ticho, oni sú zastrašení. No, najväčšiu solidaritu prejaví ten, čo sa takejto zhovadilosti dekadentnej, hnusnej nezúčastní, hej, jak je ten ples opere, hej. Tak áno, ale vidíš, keby sa zúčastnili, ale si všímali zároveň... Zároveň si všímali aj tých ľudí, čo sú na zemi. A nie, dá 500 eur a povie, no tak čo, mňa už žiadna bieda nezaujíma, pretože ano, ja som dal 500 eur, som dal na ten ples opere a serem na všetkých. Tu zbedačení ľudia, tu je taká obrovská bieda, že tých 500 eur nič nepomôže. Ideme na to. Dneska prezidentské voľby v Čechách, hej, napadli Zemana, strašný atak, zase nejaká feministka pošahaná, hej, tam vybehla s nápisom holá a tak ďalej. Korda napísal status, počkaj, neviem, či to tu aj nenájdem.
Korda potom napísal status, áno, že on by chcel byť na mieste Zemana a nech to zopakuje. No. Tak potrebujeme nejakú mladú babu, nech sa ozve, ktorá by bola ochotná urobiť to isté, čo teraz uvidíte na videu. Vyšuchneme Kordu a keď toto zopakuje, dostane špeciálnu odmenu. Nech sa napíše na info@takžetak.sk, nejaká odvážna, čo je ochotná sa vyzliecť, ako sňať si ako košeľu, napísom Korda je Kisková štetka. Áno, áno, áno. Kisková štetka. Kisková štetka, áno. A skočí na Kordu s prsiami, s cickami, no, ho obíme. No. Keď toto nakrútime, to bude historický okamžik, ktorý sa zapíše do dejín Slovenska. Ozvej sa na mladia babaňáka, ideme na to. Test bude na Váskom a ostro na, potom, a potom ideme na Kordu. Pozrite si, jak to prebehalo. Čiže potrebujeme pomoc od vás, hej? No. Pomoc, hej? Tak zožente nejakú počku. Nejakú babu, zapíše sa do dejín. Pozri sa. Ešte sa nepozri, lebo ja musím skopírovať z vrchu teraz, čo sa torrentoval video. Takže ešte hovor zatiaľ dačo. No, no nič, na počkej, túto... Ja musím, lebo keď sa začal vysielať, ešte hore sa plodím spracovalo video. Len túto mi píšu, túto tam píšu do čatu, že aby som si kúpil rukavice. Takže vy idioti. Toto sú kamerové rukavice, pretože ja keď mám kamerku, ja tam musím stláčať, lebo to, necítim s tými tok. A sú aj také, čo už majú kožu tam. Áno, tak toto sú moje kamerové rukavice, toto sú moje profesionálne, kde s kamerkou manipulujem. No, takže tam mám aj dotykový displej, to takto s holými prstami musím chytať. No, preto mám tieto rukavice, no. To sú moje kamerové rukavice, no. Ja a tu tam mi vypisuje, že one... Podobne to spravíme, jak teraz. Ja rýchlo tam stiahnem materiál. Počkaj, takže tak. To je všetko na kolene robené. Tu ľudia tomu neveria, ale to není štáb. Krpena nám tu píše, že mal som urobiť exkluzívne zábery ako seru bezdomovci. To máme už, máme exkluzívne zábery. Ja som prišiel, ako som začal bývať v Paríži. Môj prvý deň v najatom byte som býval. Otvorím okna, na 5. 4. poschodí som býval. Piatom, že už vidíš to, že no. To koľko je. Otvorím okna a dole krik, kúkam dole a pred reštauráciou prišiel bezdomovec, nechceli mu dať nejaké drobné. Ľudia sedeli, vieš, na tej onej, pred nich sa postavil a vysral normálne, ako pred nich. A som kúkal, to prvýkrát v živote videl. Normálne bezdomovec si čupol a takto sa vykadil pred reštauráciou, pred všetkými ľuďmi, ako bez problémov, rozumieš? Lebo nechceli mu dať nejakú... To je vo Francúzsku. A to bol nejaký prisťahovalec. No, hrozné. No počkaj, už to Kord, ktoré je zvonár u Matky Božej. Korda. Počkaj, už to ide. Počkaj, Ečko. Je toľko tých materiál, 3 giga. 3 giga materiálu máme. Hovorí to, že aby sme šilu si zobrali. Že aby šila išla na kordu s týmto. Vieš? Fúj, tak to zase ja by som nemohol natáčať toto zrudu. To by sme museli, one. To nie. Normálnu. Hej. Hej, meine Jugendi. Pozdravím všetkých vás, Jugendov, hej, meine Jugendi. No, už to kopíruje. Takže už to kopíruje. No a toto si okoštujeme. Toto máme od... 4 giga materiálu mám pre vás nachystaného. Krásneho materiálu, exkluzívneho, zo súdu, so Zemanom, s poradcom Kisku, s kandidátom na sudcu Luxemburského súdu. To uvidíte, čo tu dneska sa dozviete. Nebanková spoločnosť, podvody. Dneska ideme rad radom, tak ako minule. Sekáme, ideme. No. Takže, otvoríme becherovku od Vasku Jugenda Erika. Úrik. Okoštujeme túto... Reklamy, hej, reklamy. Tak toto nám dajú, keď nám dajú hoci, čo, tak to... Hej? To áno, tak... Nie. Dobre, no. Potom policajti zase budú čakať a v Bratislave. Á, tak pôjdem sekúnda, už. 15 sekúnd, ja máme to tu. Počkaj, ja sa prepínam do zmenšeného okienka. Dobre, pozor. Daj na zmenšeného. Nech nás vidia. Presuniem sa tuto, ale ja musím teraz presunúť ešte aj vrch. To znamená. Sa presuniame. Teraz musím ešte kopírovať vrchnú lišť najprv. Už to bude a ideme na to. Pardon za dnešné meškanie. Už je hore lišta. Pridáme súbor, media file. Jaj, toto je vysielanie. Takže Erik, na zdravičko a všetkým Vasky Jugendov. Na zdravičko prajeme. No. A dobrá becherovka. Počkaj. Takže presunieme sa.
nastavíme pána Zemana. Ale uvidíte, uvidíte, tak, ale, ale čo bude nasledovať, to potom uvidíte. Počkaj, najprv to musím spustiť pod nás. Spustím to pod nás, lišno nad nás, video pod nás. No a ideme, no a teraz. A pripravte sa a ideme to odpáliť. Počkaj, ešte ešte to musím nastaviť. Kúri. Áno, toto sa musí nastavať. Toto je sú, toto robíme za pochodu. Kúrnik, kúrnik, šopa. Počkaj, nula, vydržte. Vydržte, už sa to robí. Už sa to... to ide. My sme kde? Aha, my sme tam. Tak, tak. Nás daj tam, dobre. Dobre, no. Takže ja sa vypínam. Pozrime si príspevok prvý so Zemanom, minúta 30 sekúnd, alebo koľko to je. A potom ideme to rozbaliť celú večernú show. Doktor Vasky, pozdravujeme všetkých. 3, 2, 1. Vždycky jsem se ptal, jestli to obálku mám zvalet. Já vám chodím šlať! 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 Tak, slavnostný okamžik. Vzdor hnutí femen. Mějte se krásně. ČSSR obnovíme. No, tak aj ideme. Škáreda Ježi, baba, však... Tak keď bola som pekná, my potrebujeme krajšiu, nejakú lepšiu od tejto. Potrebujeme nejakú kočku, aj nie, tak to... Ale taká to by bola dobrá pre kordu, no. Vlastne, počkaj, nechceme nejakú peknú, chceme nejakú škaredu na kordu. Vybereme, vybereme. Na kordu nejakú škaredu. No. Ale počúvaj ma, ja som si pozrel Zemana z minulosti a tak, a tu dám jeden príprevok roku 1990, to on bol jak ty, hej. On povedal po revolúcii v 10. roku, hneď si dáme, povedal, že ľudia boli v klietke, koľko, 20 rokov boli v klietke. A není možné ich takto iba vypustiť, lebo oni stratia ochranný mechanizmus a tak ďalej. To je, jak otvoríš dvere, hej, to ťa môžeš aj zahubiť, hej, jak rýchlo sa otvoria dvere, hej, že ťa pustia na slobodu. A mal pravdu, pozri sa, jak to pekne vysvetlil. Pozri sa, daj si sluchátko, púrny, daj si sluchátko na ucho, nedávaj to dole. No, dávaj. No, tak si pozrite, Zemana v 10. roku. On nebol vôbec ako perfektne rozprával. Všetky dohy odhodíme. Asi tak před měsícem jste řekl, že pokračování existujícího systému řízení společnosti znamená další dodatečný rok nutný pro návrat mezi vyspělé země. Jak vypadá ta aktuální situace? Ztratili jsme rok anebo získali měsíc? Myslím, že jsme po nové vládě získali, protože teď už neexistuje dosavadní systém řízení společnosti, ale tragédie je v tom, že ještě neexistuje nový systém. Existuje přechodové období a v tomto přechodovém období naše podniky připomínají taková vyhublá a zbytá zvířata, která jsou vypuštěna ze zoologické zahrady, ale ztratila všechny ochranné instinkty, takže v té volné přírodě se dost obtížně pohybují a hrozí jim, že budou sežrána. Takže účelem dalšího období je naučit ta zvířata lovit. No, tak ano. Učili lovit zvířata. Ako, no. Ale tak jako celkom rozumím rozprával. A ještě jeden príspevok, ještě jednu vetu jsem tam z něho ještě extrahoval. A to bylo o tom, že to, jak ty si hovoril, že Slovensko by se nemalo... alebo naše krajiny, tie slabé, hej, by sa nemali to... Áno, však to... Skúsiť na to skúpia za korunu. To nás rozdrbali hneď, pokupovali, vydrbali všetko a urobili z nás kolóniu. No. A on tiež hovorí, že vyspelá zemia, že není podstatné krátkodobé záujmy, ale dlhodobé sledovať vzdelanie a tak ďalej. Nie iba naplniť obchody vecami, hej, že to není vyspelosť krajiny, vyspelosť jeho vzdelanie. A všetko, pozrite si, Zeman celkom perfektne rozpráva, som nikdy nevidel tieto zábery. Prvýkrát dneska som si to pozrel. Všetky dohy odhodíme.
Protože společnost není vyspělá díky tomu, že má mikrovlnné trouby, ale má mikrovlnné trouby proto, že je vyspělá, musíme dovážet v současné době především informace a informace produkovat. A jestliže se soustředíme na krátkodobý cíl naplnění obchodu místo rozvoje dlouhodobých programů, jako je vzdělání, jako je zdravotnictví, jako je ochrana životního prostředí, a toto pokušení zde samozřejmě existuje, no tak to znamená, že budeme krátkodobě úspěšní a dlouhodobě neúspěšní, podobně jako tato fajfka je pro mě krátkodobě potěšení a dlouhodobě zvyšuje riziko rakoviny. Dobre, teda tak na pripomenutie, hej, že to ako, nerozprával hlúpo, vieš, ako, no. Hej. Môžeme teraz, jak je toto, všetko sa robí iba krátkodobo, rýchlo uspokojiť toto, rýchle riešenie tamto, ale dlhodobo je to kravina. Takže sa nabaliť rýchlo, utrhnúť peniazy pre seba a po mne potopa. No. Ale pozri sa sem. Tuto, dneska tá plus 7 bude veľmi významná úlohu hrať v našom vysielaní, hej. Už aj dneska vidím s tebou natáčanie. A počkaj, bude plus 7 ešte z tohoto, keď uvidíme, čo tam dajú. No a tuto, ty si videl, že Kiskovho bratranca hospitalizovali na psychiatrickej liečebni? Áno, však to je jasné. Však, ale prečo? Pretože žena ho dohnala do šialenstva. Žena ho dohnala do šialenstva. Kiskoho bratranca žena dohnala Kiskoho bratranca do šialenstva. No, chcel sa zastreliť, chcel sa zabiť. Problém je Kiska, problémy v rodine, hej. A že vraj, to bol polovník, hej, a že tam na tom záhorí, kde, vlastne nie záhorí, ale tam hore pri Poprade, kde bývali, lebo tam som si našiel také články, hej, že to bola silná trojka. Andrej, Jaroslav a Bystri Kiskovci, že to bola známa trojka. Áno, bola to silná trojka a jeho žena, tohoto bratranca Kiskového, videla, Kisková žena má takýto kožuch a takéto náušnice diamantové a toto mala diamantové a to. No. A no. Bratranci hovoria, a čo z teba tam robia bieleho konia a ja nemám takéto náušnice diamantové a presne. Ja nemám takýto kožuch ako Kiskova. A tento je bratranec, ten prezident teba využíva. No, áno, a takto do ňoho hučala a ja sa na teba vyserem a toto ty si hnojár pri tvojom bratrancovi a čo ty nemáš také peniaze, milióny ako Kiska má a ty mu tam robíš bieleho konia a proste takto ho jeho manželka buzerovala, tak už bol taký chuďak z toho vynervovaný, že idem sa zastreliť, idem sa zabiť. A no. Takže teraz je na vrajná... No to sa pozri, tu je na psychiatrii. No. Hej. Dráma u Kiskovcov, hospitalizácia na psychiatrii. Hej. Tu je, pozri sa, tu je s tým psíkom. Daj nás tam malých. Áno. Dobre, za chvíľku. No. Dobre. Tu dám toto takto. Aby nás videli, čo rozpráva. Hej. Iba chcem ukázať článok. No. Hej. Tu je, vidíš, takto vyzerá. No. Hej. A že sú si blízki, a že biznisy spolu robili, vo firmách figurujú. Ale figurujú. Ale pozor, toto je podstatné. Tu si pozrite dole. Po zverejní článku. Prezident svojim bratrancom telefonoval, povedal mu, že je v práci, článok podľa neho obsahuje množstvo výmyslov a preto podáva na vydavateľov Penty a redaktora Martinu Bednárovu plus 7 dní, ktorá ho ani neoslovila trestné oznámenie za poškodzovanie dobrého mena prezidenta, povedal Roman Krpelán. No. Lenže... Aj počkaj, chápeš, o čo ide, no? Abo ty že, no, že vraj, lebo... že vraj volal mu a ten bratranec povedal, že v robote. Je v poriadku. Ale že v robote. Tak však áno, ale kde? Bol blázin si v Levoči? Počkaj. A povedal, ja som blázin, ja som v robote. Všetko povieš v minúte. Lebo ja som sa chcel opýtať, lebo ja som ti to včera... Počúvaj ma, jak... Chápeš, hospitál ťa na psychiatrické liečebni. Kiska volá, bo videl článok plus sedmičke. Bystrik je na psychiatrii. Tak zvihol Kiska telefón. Haló, Bystrik si tam? A Bystrik zvihol, áno, som tu. Si v práci? Áno, som v práci. A to... Čiže ty voláš psychiatrickému pacientovi, psychopatovi nejakému. Ty nevie ani, kde je v tej chvíli, rozumieš, že? A Kiska tak, povedal... Som v práci, no tak ale. A Kiska povedal Krpelánovi, však Bystrik je v práci. Bystrik je v práci na psychiatrickej liečebni, hej? Lebo vieš, keď si psychopat, dostal nejakú dávku morfia, hej? Večer, aby toto, a on v práci. Lietal niekde v oblakoch. Ja nie som blázic, ja som v práci. Áno. Jaj, ten Kiska je tak tupý prezident aj s tým Krpelánom, hej?
volá psychiatrického pacientovi a ten povie, že je v práci a Kiska tomu uverí. Toto je neuveriteľné. Toto je rodina. A toto riadi náš štát. Takýto idiot. Toto je prezident republiky. Toto je neuveriteľné. Toto je prezident republiky. Toto je neuveriteľné. Unbelievable. Unbelievable. Áno. Toto je. Psychopatovi zavoláš. No. A čo robíš? Hej? No. Však ja teraz, ak som bol na súde, čo bude dneska súvisieť s tou kauzou, z toho vysťahovania bytov, som sa tiež pýtal, že či tu sediaca advokátka, ktorá vykonala to vysťahovanie, obžalovaná, je vôbec pri zmysloch. Že či to je vôbec prípad pre súd a nie pre psychiatra, hej? Lebo ona možno beže chodí do bytov, otvára byty a si myslí, že takto má byť. Ale ona možno žije v nejakej psychopatickom svete, vieš ako. A súd sa začal na mňa kričať, že čo si to dovoľujem, že mi dá pokutu. Ja hovorím, tu treba skúmať duševný stav tu obžalovanej, že či to je normálne. Ona si možno myslí, že žije vo svete, kde sa dajú otvárať byty a vysťahovať ľudia na ulicu. Hej? Toto treba skúmať. A potom to nebude sedieť súd, ale psychiatér. Dámy budú liečiť, dávať elektrošoky do hlavy a tak ďalej. Tak uvidíme, ako to bude. Ideme sa pozrieť, ešte predtým, ak prejdeme k tomu bytu a všetko. Bol protest pred RTVS. Zase tí naši starí kamaráti v úvodzovkách. Nie, to sú... Občiansky tribunál. Oni sú... Za to počítať, bo ty tam skúkaš stále. Oni sú z paralelného vesmíru, takže to sú... Myslím, nečítaj toľko... Nečítaj teraz reakcie. Raz za čas si to pozri, no potom sa nedá vysielať toto, rozumieš? Hej? Oči si tam stále... Ani ja to nečítam. Nebudem skákať do reči, však ty vysvetluješ. Ja ale to nemá potom zmysel takto vysielať. Čo, ja viem, ale tak ty pozeraj tu do kamery, na ľudí pozeraj. Pozri, koľko ich tam je. Trubančík a kúka. Tak dúfam, že kúkaš Trubančík. Takže zdravíme Trubančíka. To úplne ináš vyzdravovacia, keď nemáš počítač tu a keď tu máš počítač. No. No, tak prestaň ako, lebo ti to oné. Vypni ti signál a nebude tam nič. Dobre. Takže teraz ideme o čo. No. Už sa nezabudol, čo chcem. Áno, ideme urobiť si iba takú súku, aby si videli, čo sa udialo pred RTVS. Protest tých psychopatov. Jak nie, psychopati. Bludári. Z paralelného vesmíru. Á, z paralelného vesmíru, dobre. Aby som návšemníci paralelného vesmíru. Áno, žiadne psychopati, žiadne bludári, ale obyvateľia paralelného vesmíru. Možno s Kiskovým bratrancov boli na izbe. Predtým, jak išli. Predtým, jak išli pred RTVS. No pozri sa. Všetky dohy odhodíme. Dnes 12. 2018 sme sa zúčastnili alebo dostavili tu pred RTVS-ku verejnoprávne médium občanov Slovenskej republiky, aby sme vyjadrili odpor, verejný odpor na základe článku 32 ústavy proti cenzúre slobodného prístupu k informáciám, slobodnému vyjadrovaniu názorov, prejavov, ideí a informácií. No, toto je ten klániš, však všetci vedia, čo to je zač. Ale hovorím, aby dobre. Sme v RTVS bola verejnoprávna. Takže majú svoj boj. Áno, tak oni ten článok 32 ústavy. Áno, však dobre, nech robia, to je o ich vesmíre a možno, že sa dostanú späť do nášho vesmíru. Ale tak ako, to bude tvrdá liežba, No, tak nech sa dostanú späť do nášho vesmíru. No. Tak, lebo to bude aj v našom vesmíre bude prospešné, keď ale počkaj, STV... ale vidíš, ja musím po nociach sledovať, lebo ja to musím mať ako sprehľad o tom, čo sa tu deje. A kúkam tam a zase pušťajú Harabina. Raz volali do relácie, dvakrát volali do relácie a potom hovoria, Harabin s nami súhlasí. Harabina s nami súhlasí. Oni povedia, pán Harabin, je vražda vražda? A on povie, áno, vražda je vražda. A oni, on s nami súhlasí. Ale s nami súhlasí, sme povedali, dneska 13. je Silvester v tomto v rusínskom kalendári a Harabin súhlasí. On s nami súhlasí. Ďakujeme, pán Harabin. A pán Harabin s nami súhlasí. Áno, dneska je Silvester. Tak ideme. S nami súhlasí. Aký sme my múdri. A pozri. Máme to potvrdené od bývalého predsedu Najvyššieho súdu. Že dneska je rusínsky Silvester. Dneska je rusínsky Silvester. Ďakujeme. No, takže Harabin s nami súhlasí. Súhlasí, takže všetko, čo my hovoríme, tézy sú pravdivé. Hej. My keď hovoríme, dneska je rusínsky Silvester, my to máme potvrdené. Áno. Od predsedu Najvyššieho súdu bývalého. Minister Júdr,
a bývalý minister spravodlivosti, ano, a bývalý predseda najvyššieho súdu, súdnej rady, doktor všetko. Harabín to potvrdil. Takže dneska nemusíte už nič hovoriť. Žiadne fake news. Dneska je rusínsky silvester. No a pozrime si, jak oni ho nahrali, hej, a všade to teraz spúšťajú, chodia a, tí, a prídu policajti ich brať a oni, počkajte, povypúčujte si najprv Harabína. Prišli policajti ich zobrať, ale pustite si Harabína. Hej, pozri sa, pozri sa. No pusti to. Všetky to hy odhodíme. Ešte by som podraz už kedra, keď už moc aby sme nekecali. Pustíme ukážky, no, aký ja som mal rozhovor s Harabinom o článku 32, hej. Ja by som ťa poprosil, Milanko, pusti to. No. Ten oný, Bazmek, lebo jak sa to volá. Ja, toto len. No to sa robí takto nejako, počkaj, pozrieme. Dobre si to vypočujte. Moment. Dobrý večer prajem. Dobrý večer. Áno, dobrý večer prajem všetkým poslucháčom pri telefóne. Dobrý večer. Bývalý baník. Viete, pán Harabin, možno to zoberiem trošku z nejakšieho konca, ale chcel by som vedieť, teda keď človek po absolvovaní všetkých možností sa ničoho nedovolá, má ešte možnosť dostaviť pôdy článok 32. No keď tento článok je preukázané plne prezentovaný na verejnosti, aký postup má držať policia, má právo toto ignorovať a pýtať od občana preukázané do verejnosti, alebo teda keď dám na viditeľné miesto hľada občiansky odpor, článok 32 ústavy napríklad na auto, môže mi policia prikázať, aby som neparkoval napríklad na parkovisku, ktoré tam má značku len pri návštevi alebo zamestnancov. Dobre, ďakujem. No, pokiaľ ide o realizáciu ústavných práv, to je jedno akých, aj vrátane článku, ktorý ste spomínali, nie je možné, aby z toho titulu vás niekto legitimoval. Ako to, lebo aj policajti musia mať titul na to, aby si overovali vašu totožnosť. To ako... Policajti nesmú ani bezdôvodne zastavovať motorové vozidlo, bez toho titulu, že by si zisťovali totožnosť. Hej, musí byť vždy titul, alebo nejaká celoštátna akcia. No. Tak toho púšťajú a policajti počúvajú. A máme zase aj, keď to povedal Hrabina, ale to, on iba nepotvrdzuje ich tézy, on iba hovorí všeobecne, hej. Hej. Tak, vydajú mi občiansky preukaz, keď podám žiadosť a som občan. Áno, vydajú vám preukaz, hej. Môže vás poďte legitimovať, no nemôže, pokiaľ nemá toto, musí byť nejaký on na to. A oni to pušťajú, hej, a hovoria, vidíte, my sme mali rozhovory s Harabinom, a on nám súhlasí, dávajte pozor. No, proste vysvetlili sme to, ideme ďalej. No, proste, to je nikoho nezaujímavé. Obyvateľa, ale ja som ho zavolal Harabinovi, som mu to ukázal, ten bol šokovaný. Harabin bol šokovaný, pustím si Harabina. Aha. Tak pozrime si, čo Harabin hovorí na to, čo títo obyvateľa paralelného vesmíru robia. Obyvateľa paralelného vesmíru. Tak, pozrime si. 3, 2, 1, ideme. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. Všimol som si, ja tu pustím takúto jak upotávku, alebo jak prestrihnem. Tam tí ľudia z toho občianskeho tribunálu, ja som až na to upozorňoval, oni volajú do relácie Slobodný vysielač, Infovojna a stále tam hovoria, my to tu dneska ešte aj trochu rozoberieme, že Harabin súhlasí s našimi tézami. Ja som vám skúsil posielať video, neviem, či ste ho dostali, ale to sú takí ľudia, čo chodia po tých šľakých... Dostal som a ma to veľmi ako nemilo, ano, prekvapilo, pretože to už sa stalo asi druhýkrát, kedy oni postavia alebo položia moderátorovi otázku, jasnú, ktorá vyzerá však ja som bol teraz, s dobrým úmyslom položená, je simulovaná v určitej právnej problematike a oni potom z toho robia kompilát a prispôsobujú to na svoje účely, ciele, svoje zámery a imputujú to na situácie, na ktoré nebola dávaná moja odpoveď.
Presne, presne, hej. Lebo v inom kontexte, keď to poviete v nejakej relácii, hej, pri telefonickej otázke, a ináč, keď to púšťajú napríklad pred RTVS, alebo pred na nejakej demonstrácii, s úplne iným kontextom, hej. Čiže, ale ono... Je to nekorektné, je to evidentne kompilát, hej. Áno. Pretože otázka jasne bola povedaná za iných okolností, za iných... Presne. Súvislosti v inej konštelácii. Oni ano. Potom ju simulačne prispôsobujú tej situácii, ktorá mi je potrebná. Svoje programové ciele a ešte to spájajú aj s filmovými šotmi, s filmovými utávkami. Presne. Harabin súhlasí. Ktoré nemajú s mojou odpoveďou nič spoločné. Presne. Dobre, tak to my to tu ešte rozoberieme v štúdiu samostatne, hej, lebo tu ako keď som povedal, pán Harabín, je vražda, keď sa stane vraždou a vy poviete áno. A ja to budem púšťať všade. Ó, Harabín povedal áno, to znamená, zónou súhlasí. Ale nikto nevie, že sa spýtam na takú samozrejmú jasnú odpoveď, hej. Proste vy poviete niečo a ja to budem vypúšťať iba to áno. Áno, Harabín súhlasí. Áno, Harabín povedal tamto, hej. Asi to ma bude viesť k tomu, že poprosím moderátora v relácii, aby sa spýtal, že či poslucháč nie je z tej partie toho tribunála, či presne. Ako sa volá, aby sa jasne identifikoval, aby sme dopredu vedeli, že komu odpovedám. Presne. Ja nemám problém odpovedať komukoľvek, ale je skutočne nekorektné a by som povedal nečestné, ako takto potom prispôsobovať tézy. Presne. Pretože oni si môžu odpoveď a potom aj otázku otočiť takým spôsobom, aby to vyhovovalo na to, na čo oni chcú potom prispôsobiť celú svoju reláciu. Presne tak. A ešte sa chcem opýtať, keď ešte vás na linke. Už nie je normálne, aby trhali z iných relácií do svojich relácií takýmto spôsobom z kontextu, hoci ktorú čas. Presne. Či už je to z vašej relácie, alebo z Slobodného vysielača, alebo slávnych správ. Ano. Proste z hoci kadiaľ, to sa nerobí. Áno. ČSSR obnovím. No, tak ako vidíš, ako aspoň, ale niekto vie, vieš ako, hej, to tiež ako. Ale tak poviem, ja si... Alebo tu ľudia nech vedia, však nás najviac ľudí sleduje. Táto reakcia bude mať 30-40 tisíc sledovanosť za chvíľku, vieš ako, takže... Proste, takýchto, ako... Mňa zaujíma Fico, takýto, čo majú moc, ale... Dobre, ale ľudia musia mať prehľad, rozumieš, ako, dobre, aby mali prehľad, lebo potom mňa spájali, že ja som občiansky tribunál niekedy v minulosti, to ja som sa jasne dištancoval, urobil som niekoľko videí o nich, proste choďte do riti ako s občianským tribunálom, rozumieš, ako... Ale tak oni majú ľudia nevedia, oni tu blúznia, tam ich majú... Ale dobre, oni majú svoje tietok... Mňa išli obesiť. Mňa povedali, že ma dajú na trest smrti obesením, hej? Ako z občianskeho tribunálu, rozumieš? Takže Kisku nie, ale mňa. Martina Daňa. Áno. No, najprv obesiť Kisku, až potom Martina Daňa, keď už budeme zmešať. No. Hrozné dačo, idioti proste. No, ale pustím ti teraz ešte jednu ukážku, to je minútová. Teraz exkluzívne, predtým ako ja pustím video zo súdu v Košiciach. Doteraz tieto zábery videli možno iba 20 ľudí, hej, aj to iba z vyšetrovacieho spisu a tak ďalej. Exkluzívny záber. Toto bude niečo. Vysťahovania bytu 62-ročnej spôsobom, babičky. Kde stará žena, ktorá chce už smrť čaká, už do tej smrti chce dožiť v kľude, ešte ani tú smrť v kľude nemôže dočkať. Ja vysvetlím. Toto je fašistický... beštiálny... Ja už neviem pomenovať. Ale ešte raz vysvetlím. Beštiálne sú. Ale ľudia si hovoria, ale však oni dlžili. Ja to vysvetlím. Zobral sa úver roku 2008 a tak ďalej, 1 600 000 korún, splácal sa, prišla nejaká kríza teraz posledné 2 roky, 4-5 splátok vynechali, hej? A prišla sporiteľňa a vyhlásila predčasnú splatnosť úveru, hej? Že musia zaplatiť naraz všetko. Tak oni nemali samozrejme. Chceli si požičať, dohodnúť nový splátkový kalendár. Sporiteľňa, slovenská sporiteľňa nesúhlasila. A čo urobila? Povedala,
keď chcete splátkový kalendár, najprv dáte 20 000 na stôl, euro, a potom budeme hovoriť o splátkovom kalendári. Ale tak jak takéto chudery tam zoberú 20 000 naraz, hej? Kde si to požičajú? Niekde od nebankovky, alebo kde, hej? Aby sa zadržili nie na 5%, ale na 20%, hej? A teraz pozor. Sporiteľňa povedala nie. Lebo už tam boli, lebo ona zrejme spolupracuje s mafiánskymi praktikami šaliakými. Už mali záľusk na ten byt. Presne. No tak lebo bude oni už robiť také veci, oni, aby neboli možné, aby to splatila. A to uvidíte na mojom videu. Sporiteľňa ešte nič nerobila. A už chodili šaliaké súpy na byt im klopať, že či nechcú pomôcť finančne. No. Už dopredu vedeli, ešte ani nebola dražba, nič. Prišli, že oni im pomôžu a tak ďalej. Odkiaľ to vedeli tí ľudia, hej? Presne. A teraz pozor. Lebo si živí typujú staršieho človeka. Vyhlasili splatnosť. Vedia, že sa nevie právne brániť. Že nemá právne vedomosti, nič. A už chodili tie súpy, tam kružili po byte, hej? Skúšali si zohnať peniaze a tak ďalej. Toto. Nenašli? Tak poisťovňa, vlastne sporiteľňa Slovenska, dala pohľadavku vonku a povedala, ideme dražiť. Prišla profesionálna dražovná spoločnosť a byt predala spoločnosti AA Reality, hej, také košické realitke. No. Tí zobrali a oni vedia, že keď to kúpili ten byt, potrebujú rýchlo vysťahovať. To je taká realitka, ako tento ale tá rodina, áno. Peter Socha. Jak Peter Socha, no. To je taká podobná realitka. To je realitka. A teraz pozor, toto je zásadné, hej. Oni podali hneď po dražbe na neplatnosť dražby, žalobu. A oni už ak videli, že je zle, tak chceli rýchlo vysťahovať a všetko, tak prišli a bez pravoplatného súdneho rozhodnutia, bez všetkého prišli a vysťahovali ich na ulicu. A policajti sa iba, policajti boli privolaní, neprichádzali a tak ďalej, hej. A oni zatiaľ rýchlo vyhádzali všetko na ulicu. Hej. Takže Kurilovská ich nevzdelá policajtov, ano. Čo majú robiť. Že keď není pravoplatné súdne rozhodnutie, to je svätá vec, to je jediný doklad. A to vidíte v mojom videu. Takže, pani Kurilovská, vzdelajte policajtov na policajnej akadémii, ano. Že keď niekto príde vysťahovať niekoho, musí mať pravoplatné súdne a vykonateľné rozhodnutie. Pravoplatné a vykonateľné súdne rozhodnutie o vysťahovaní. Bez toho policia je nutná vykopnúť týchto hajzlov, ktorí sa dobijajú do bytu a dať ich do celý predmet zadržania za spáchanie zločinu. Áno. Lebo toto bolo. Táto ježbaba mala byť v celé predbežného zadržania. Áno, hneď. A hneď vyšetrovanie. Nieč, oni tam stáli. Že oni nevedia, čo robiť. Nevedia, čo robiť. Hej? Čiže Kurilovská ich nech ich naučí. Alebo my ich naučíme. A teraz, áno. A teraz oni prišli a začali búchať. Vysťahujeme vás. A oni, dve chudery, ako... Áno, však čo môže, 70-ročná babka. Sa triasla doma. Jej vnúčka sa triasla doma, hej, lebo sa bála, že čo sa stane, hej. A oni boli ticho za dverami, sa báli niečo povedať, hej. A tamtí prišli, zobrali vrtačku, vyvrtali zamky, otvorili štikli onu. Reťazku. A pred súdom sa obhajujú, že to urobili preto, lebo mali obavu o zdravie tej babičky, že oni ju išli zachrániť. Umele dýcha, že oni si mysleli, že dostala infarkt, jak začali búchať. No. Lebo vieš prečo? Lebo keby mali obavu o život a zdravie, otvoria dvere a zachránili a sa zbavia trestnosti, hej? Lebo ty môžeš prekonať nejaký trestný čin. Áno. V tomto prípade je porušovanie domovej slobody a tak ďalej. Za účelom nejakej záchrany a tak ďalej. Ale tu nešlo žiadnu záchranu. To bolo čisté vysťahovanie, lebo oni tam prišli so sťahovákmi. So zámočníkom, ktorý nebol ani zámočník. A navyše, tá vnúčka mala rozum, to nafilmovala. Takže ano. Vy všetko filmujte. A presne. Toto je jediná záchrana. Keby tento záznam, čo teraz exkluzívne uvidíte, doteraz ho nikto nevidel verejne, celý, keby tento záznam neexistoval, žiadne konanie by sa nekonalo, oni sú na ulici a nikdy nič by sa svojho práva nemohli domôcť. Jediné video zachránilo, preto aj vy všetko filmujte. Filmujte a filmujte, lebo aj toto je, aj mňa zachránili, vždy v živote ma zachránili len kamery. Áno. Nebyť kamery, ja už som v ťurme. Klamu podvádzajú. Presne. Klamári, švindleri, hajzli. Hej. No. Čiže dve ustrachané ženy doma prišli a boli vyhodené na ulicu troma ježibabami. Advokátkou Rigovou, Kristinou Rigovou, ktorá zastupuje realitku a doma zastupuje realitky a jedným vzťahovakom. Ja sa len pýtam. Špinavci. A ja sa len pýtam. Jak to, že iba jednu obžalovali? Že tie ostatné nie sú obžalované, hej? Že to je organizovaná skupina. Alebo minimálne ano. Spolupachateľstvo. Lebo ano. Tak, keď si niekoho vrážil, dvaja ho držia, tretia pícha. Ano. Ale
sudca vedie iba voči tej hlavnej. No. A tí, čo ju držali, on nič, myslím, ona nám povedala držať, myslím, držať. No. Ale však keď videli, že páchajú trestný čin, mali byť obžalované. Presne, a tu sa treba pýtať pána Čižnára, generálneho prokurátora, prečo nezasiahne v tejto prípade, keď vedie zasiahnuť bitke pred barom a tam ďalej, hej? Tak tejto zásadnej veci, kde bolo narušená najvyššia výsosť štátu, nedotknutelnosť obydlia, to ignorujú. No. Pozrime si záznam. Pretože toto je mafiánsky štát. Mafiánsky. Po roku 1989 tu nastalo obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu a to skončí v krvi. Presne. Toto obdobie bezprávia a vlády organizovaného zločinu skončí v krvi. Tak, pozri si. A toto nie je vyhráška, toto je sľub. Áno. Vy špinaví fašistickí hajzli. Tak. Idete dole v krvi. Za toto, čo teraz uvidíte tiež. Ideme na to. Presne 3, tak. 3, 2, teraz. Všetky dohy odhodíme. Je privolaná polícia. Dobre. Otvoríte nám? Nie. Otvoríte ťažku? Nie. Nie, tak myslíte, zabalené. Čakáme na policiu. No, no čakajte kľudne, takže poďme. Dobrý deň, pani Fisterová. Je mi ľúto. Pôjdete so mnou? Nie. Nejde. Ja vás odveziem. Nejde. Ja, nejde. Nejdete? Nechcete ísť ku svojej dcere, ktorá to zavinila? Čo teraz sa tu deje? Nejdeme. No tak nechoďte. Budete baliť sama, alebo necháte to na nás? Čo baliť chcete? Nebalíme nič. Všetci sa balíte sa. Čakáme do príchodu policie. Ja nečakám na policie. Ja som vlastník bytu. Nie ste tu nahlásení. Nemáte tu žiadne právo. Ja nepotrebujem policiu. Polícia príde a môže... príkazu nemôžete. Jaký súdny príkaz, Andelík môj zlatý? Ukážte mi list vlastníctva. Vy odchádzate dneska v sade. Tešilo ma. Poďme. Nie, nie. Nič, nie. Je mi ľúto, pani Fisterová, idete. No za určite, a kde pôjdeme? Pýtajte sa svojej dcery. Dvere, von. Nejdeme, nikde, nebojte. Pani Fisterová, verte mi, ja vám chcem dobre, idete preč dneska odtiaľto. Tak nepôjdeme. No jak myslíte? Dobre. ČSSR obnovíme. No toto je fašská bešteleta, a ešte zistíme, istíme, čo to robili, lebo niektorí títo ľudia, ktorí boli takto nelegálne vyhodení presne, a nemohli sa dovolať spravodlivosti, takto skončili. No. Takto skončili. No. A tí beštia, my zistíme, tá špina, kto, koľko ľudí spáchalo samovraždu ako následok tvojho vyhodenia ich na uliciu. A to potom počkaj, ona bude stíhaná za vraždu, ty špina. Rigová má na prstoch krv viacerých ľudí. Uvidíme. Už mám informácie. Máme informácie, na ktoré si overujeme. No? Toto nebude fake news, to bude overená informácia. No? Ak sa zistí, ano, že si mala, špína, že si zapríčinila týmto ľuďom, si ich dohnala. Však babička teraz sa vrátila, babička teraz bola hospitalizovaná. Že takto potom skončili. Áno. Ty budeš, to bude niečo ano, iné. Ano. To bude niečo iné. A fašická svinia. A tá pani, čo bola vlastnička bytu, hej, teraz skončila v nemocnici, jej prasklo vred minulý týždeň. V útorok sa teraz vrátila z nemocnice, hej, lebo ona má z toho traumu, hej, ako ona psychicky bola zlomená potom. Vieš, celý život bývaš byte. Ale to nejde o to neplatiť. Máš 62 rokov a kde? Ale zákonne vysťahovať, hej, ona... Ešte dala žalobu, ona vedela, kým neskončí súd, ešte tam bude bývať. To aj 5 rokov, keď vám niečo za také stane, aj 50 rokov ešte môžete naťahovať minimálny čas, alebo sa domov svojho práva odvolacím konaním, napadnutí, neplatnutí dražby, proste robiť, aby sa to vrátilo do pôvodného stavu, hej? A nie, aby taká nejaká banka si tu robila s mafiánmi nejaké biznisy. Slovenská sporiteľňa, však to je niečo otrasné. A doháňala ľudí k samovraždám. Presne. Hej? Dotok je tá bestialita. Banky tu zabíjajú ľudí. Vy budete ešte zodpovedať, hajzli, ale krvou. Krvou hajzli budete zodpovedať, aby sa to už nikdy viac nestalo. Hej. Z vás urobíme odstrašujúci precedent. Hej. A to tak, že vám vytlčeme mozog z hlavy. Ten mozog bude striekať všade a to bude odstrašujúci precedent a vám garantujem,
Tak. Na ďalších stovky, stáročí už to nikdy nezopakujete. No, chod sa vyčúrať, ja táto bešťaleta už nebude zopakovaná. Chod sa vyčúrať, ja teraz urobím prednes ešte k ďalšiemu príspevku. No, dobre, ja idem sa vyšťať. Teraz uvidíte, ako argumentuje tá advokátka svoj zásah vniknutie do bytu. Že išla zachraňovať ľudský život. Život babičky. A ja hovorím, počúvajte ma, ako... Však vám by viac vyvolalo, keď tá babička exla. Lebo už nebudete mať nikoho, ktorý sa s vami súdil, hej? A ona išla zachraňovať, hej? Ona tam buchala na dvere, dýchate, žijete vraj? Prd buchala, hej? Ona tam išla výslovne s vysťahovaním. A jak budete moje video zo súdu, ja mám celú zvukovú nahrávku, lebo mi dali plnú moc, aby som ich mohol zastupovať ako poškodených, hej? Aj bez právneho vzdelania. Môžem, hej? Zákon je taký, dúfam, že ho nezmenia tí hajzli. Tak som tam bol na súde, kladol som otázky, sudca je spolužiak tej obžalovanej, hej? Išlo to aj námietka predpojatosti, hej, nadredený súd to vrátil, že aj keď boli spolužiaci, že vraj to není nejaký extra problém, že môže súdiť ďalej, ale nie. Ja dneska ešte píšem ministerke Žitňanskej. Ja dneska píšem návrh ešte na vylúčenie, hej, ako zástupca celého súdu, lebo tá obžalovaná Rigová tam potom v súde chodila, ako keď bola doma. Chodila po rôznych kanceláriách, fajčila tam s pracovničkami vnútri v kancelárii, hej. Čiže ju tam niekto chráni na tom súde. A my uvidíme dneska, exkluzívne v našej relácii, kto. A to ešte len bude tragédia. Pretože nitky vedú do prezidentskej kancelárie. A ako to sa za chvíľu uvidíte. Teraz si pustíme záznam z toho, ako keď som bol na súde teraz, Rigová argumentovala, že ona tam išla zachraňovať ľudský život do toho bytu. A keď uvidíte to, čo pustím zajtra alebo pozajtra, hej, lebo ešte som poslal nejaké dodatočné otázky, tak vám bude zle z toho, čo tam sa udialo proste, hej. Že čo sa dňa je na súde v Košiciach. Jak ovplyvňuje svedkov. Ona ovplyvňovala, ona inštruovala na chodbe svedkov, čo majú rozprávať. Však už za to by mala byť zajtra vo väzbe, pán Čižnár, že ona svedkom hovorí svojim kamarátkam, ty budeš hovoriť toto a ty budeš hovoriť toto, hej. Že nikto neotváral, že nevedeli, že tam je. Čiže... Ona na chodbe pred mojou kamerou ovplyvňuje svedkov a nikto si nič nespraví. Ona na chodbe dáva sudcovi príkazy, s prokurátorom si podáva ruku, však to je divadlo celé. Ona dostala trest, aby som vysvetlil, ona v tomto konaní dostala trestný rozkaz, 600 eur. Čiže za toto, čo ste teraz videli to video, ona najprv bola odsúdená trestným rozkazom na 600 eur a v prípade nezaplatí, tak náhradný trest je 3 mesiace nepodmienečne, hej. Samozrejme, bolo odvolanie, lebo to bol nízky trest a tak ďalej, sťažnosť podaná. Tak preto sa začalo viesť teraz hlavné pojednávanie. Hej. Čiže 600 eur za vysťahovanie rodiny na ulicu a toto urobila táto obžalovaná, aby som ešte upresnil, je riadna členka Slovenskej advokátskej komory. Slovenskej advokátskej komory, ktorá neodpovedá na moje otázky, prečo jej nepozastavila členstvo. Slovenská advokátska komora, ktorý dneska myslím, že je borec, bývalý minister, znova šéfom, pýtajte sa jej, aj vy advokáti, ktorí sledujete toto video, že či takýto človek môže byť členom Slovenskej advokátskej komory. A to ešte neviete ďalšie veci, čo vám tu teraz ukážem. A sa zhnusíte. Najprv si pozrime argumentáciu, podaj si sluchatko, že ako ona hovorila, že išla zachraňovať ľudský život vlastne do toho bytu a tak ďalej. Pozrime si to a potom pôjdeme ďalej. Špína. Všetky dohy odhodíme. Danko, čo, jak sa voláte? Danko, ako je v parlamente? Dobre, ja vám vysvetlím. Nikoho som nevypratala z bytu, keď niekto si nesplní svoje povinnosti. Ano. Ja by som v živote nikoho nevyhodila. A my máte advokátskú licenciu, nie? Áno, obráte sa na dceru tej pani, ktorá bola vysťahovaná. A to je vnúčka. A spýtajte sa tej dcery, že jak mohla svojich rodičov doviesť do takého štádia, aby boli takto vysťahovaní. To je tragédia, jak tento štát môže dávať advokátske licencie osobám, ako ste vy. Tragédia je to, jak môžete vy vykonávať svoje povolanie. Ja? Áno, lebo ja doteraz... Čiže ja vám teraz hovorte, počujete, ja doteraz som si chcete. Vás vážila, lebo ano? Viem, čo robíte a viem, čo sa snažíte. Ano. Ale keď nemáte zistenú pointu... Jasne. Takže vy, a keď viete len jednu stranu, ano. Tak nevyskakujte, že som mafián a podobné. Lebo ale ja to bola čistá mafiánska praktika. Vojsť, štiknúť dráty tam. Ešte raz. Vylomiť dvere. Pani, boli sme tam týždeň predtým. Áno. Stará pani dvere normálne otvorila, mala sa vysťahovať. Vošli sme vnuka, sedeli sme hodinu s ňou na gauči, debačak, vysvetlili sme poriadku, obráte sa na moju dceru, stále obráte sa na moju dceru. Dohodli sme sa s dcerou, zápis o tom je, všetko je. Prišli sme,
neotvárala dvere, búchali sme, neotvárali, volali sme dceru, dcera povedala, že matka je sama doma. Tak. Vy by ste neotvorili tie dvere, keď viete, že je tam nejaký vyše 70-ročný starý človek, neotvorili. Ale ja som videl, ak ste to otvorila tie dvere, a vy čo ste išla, že prvú pomoc ste išla dávať, tam si písala, prvú pomoc, že chrčala. Nechrčala, my sme otvorili. Tam si písala, že chrčala, dačo, že ste počuli, že potrebuje prvú pomoc. Ja v živote som toto nepovedala. Tam to je napísané, že prvú pomoc ste išla poskytnúť. Ja som nepovedala, že som išla prvú pomoc. Ja som povedala, že z obavy o zdravie a život sme vošli vnuka. A kto tam bol ohrozený? Lebo toto nepochopil som, ak som čítal trestný spis. Tá stará pani, ktorá bola sama doma. A vy ste išla zachrániť? Nie, my sme išli vysťahovať byt. Keby bola dvere otvorila, že je v poriadku. A čo tam bolo obava o zdravie a život? Čo tam bola tá konkrétna obava? Že tam mala vnučku. Ale o vnučke nikto nerozprával. A že ona za mnou komunikovala cez dvere? Vnučka za mnou nekomunikovala, to nie je pravda. Jakže nie, však tam bola to za dverami. To ona vypoveda. Prečo sa nepýtate tých piatich ľudí, čo stali? Však na toto je súd, nie? Na toto je súd. Tak. Ja som s ňou nekomunikovala. Keby som s ňou bola komunikovala cez zatvorené dvere, ano? Že je tam, ja v živote do toho bytu nevôjdem. Vidíš tú profesionálnu klamárku? Špina, to je, ale takto klamárka. Ona hovorí, že... Však tam je na video zázname, že jasne tam hovorila ešte... No, to normálne hlupania. No, takže keby nebol video záznam, vidíte, no? Tak to by vás klamala. Lebo 5 ľudí mala vonku a oni boli 2 chuderi vo vnútri. 5 ľudí je dosvedčí, že nikto si nekomentoval. A čo je svedectvo 5 proti svedectvu 2? No. Hej? Preto nahráva všetko. A takéto zrúdy padnú. Keď aj 5 svedkov mala, tá nahrávka... No. Spravila si 5 svedkov klamárov. Ak, by, ak budú svedčiť, tak sú ano. Klamári, tak tá nahrávka urobí z nich klamárov. No. No. Takže preto nahrávať všetko no. A to je jediné proste dôkaz pravdy. No. Lebo no. Takáto Ježibába povie, tam som mala 5 svedkov, tam som mala 5 svedkov. Na čo keď si mala, ty špina, no, tu je videozáznam, ty špina, no. Tu je videozáznam a ty ideš dole, ty špina, tu je dôkaz videozáznam, no. Kde ti jasne hovorí, že neotvoria dvere a jasne tam hovorí, že tam je, proste, čo tá pýtala, že aby išlo, že nepôjde von a si prestrihla tú reťaz. No. Potom, jak si videla, že sú ľudia vnútri, jej vnúčka je vnútri. Áno, mala odísť. Ale však on nie, že ani nemala vôbec dovnútri, však ona videla, že tam je vnútri, tak na čo tam išla? Tých 5 svedkov ti nepomôže. Aj keby boli svedkové, Jehovovi ti nepomôžu. A ona povedala, že išla ju zachraňovať život? No. Tak na čo ju išla vysťahovať? Áno. Však to je primitívna, však to je tak sprostá. Ani svedkovia Jehovovi ti teraz nepomôžu, Ježibaba. Môžeš zavolať svedkov Jehovovi, nepomôžu, pretože tu je video záznam. A ešte tam chodila po súde so všetkými... Áno, jak ona je. A toto, mám tu späť svedkov, tu mám, ty špina. Ale my ešte tu mám video záznam. A teraz, Peštia. Ale dneska uvidíte, že cez tento prípad som našiel niečo, o čom sa nám zatočí hlava. Počkaj. A teraz to príde. Ne, ešte najprv si pozrime, ešte ak tam bola po súde. Dobre, ukážem. Pozrime si ešte, čo príde. Jak si tam všetky... ruku s prokurátorom podáva, srandičky na chodbe, všetko. Zavolajte všetky svoje priateľov, kde toto počkej, vidia. Kde toto vidia, priamo to prenose. Neviem, či to dobre si to poznačil, či som to nastrihol. No pozrime si, všetky dohy odhodíme. Ja len nechcem vidieť túto nahrávku na internete. Dobre. Nechcem vidieť. A tu sú tie tri Ježibaby, tu sú tie ďalšie zrealitky. Nechceš vidieť? Tu ju máš, ty zrúda. Tu ju máš, ty Ježibaba. Ona mi lichotila, klamárka. Ako naša fanúšička. To je klamárka. To je čistá podvodnička. To je proste profi podvodnička. Hej. Však to si ale pozri. Prečo? Tak uvidíte pretože za chvíľku. Pretože sa chytila, je to chudera, lebo čo? Keby nerobila tieto podvody, tak by išla robiť čo? Do Samsungu? No. 10 hodín denne? Za 300 eur mesačne? A tam ani sa nemôžeš vystrať? No. Však to sú také pracovné podmienky, alebo robiť nejakú šičku za 280 eur a potom ani nedostať výplatu. No. To je to. Tam sú šičky robili, 280 eur mali dostať a ani im tú výplatu nedali. Hejli, takže teraz, chudera nemôže nič iné, len robiť takéto švindle a presne Kaliňák. Však teraz mám jednu spoločnosť, čo robí pre štvorku operátora, čo má zamestnancov. No. Mesiac mi meškali od decembra, od Vianoc platy, nemali ani Vianočné výplaty, nič. A robila pre štvorku operátora. Celý tento režim núti ľudí byť takýto špinavci. No. Ak si nie je špinavec, tak sa môžeš obesiť. A všetci, čo si berete úvery od Slovenskej sporiteľne, podobných bank, nikdy neviete, či niečo podobné sa vám nestane. 3 splátky, 4 a pozrite. Na ulicu.
Hej, hajzli. Len preto, aby zarobili. Aby oné. Ešte aj tým svojim to rozdali. No pozrime sa ešte teraz pusí na tie to. Tri ježibaby. No. Iba to iba dokrutka ešte. Strašne stiahne. Tak jak ona nechcela, aby niekto prišiel vysťahovať, viete? Aby asi to urobiš. Ona je pre mňa nič, no? 1-0, ano. Ktorá celý čas tajila, že vôbec má tam trvalý pobyt a tak ďalej. Ano. To by ťa ani trvalý pobyt nemohol. Áno, ale jakže? Nie, na ulici Fabriho, či Mavrelia. Ona nemala trvalý pobyt na byt číslo ten a ten. Jasné, ale ešte, dobre, čiže ja keď si prajeme byt, hej? Bývam tam, bývam v tom byte, nájme, platný nájom, aj príklad, keby to... Ona nemala platnú nájomnú zmluvu, nemala nič. Jasne, čiže to je jedno proste. Je tá matka, má 10 detí, hej, príklad, aby to aj tak vysťahujete, hej. Lebo oni tam nemajú nejaký vzťah, hoci odišla od manžela, býva niekde, to nie je tento prípad, iba hovorím príklad. Čiže prídete a tu vyhodíte na ulicu. Neoprávnené bývanie. Ano. Takže boli ste aj vy pri tom, čo? Vy si za... Chodte do ryti. Chodte do ryti. Zrúda jedna alkoholická. Počúvaj ma. Ale teraz tam prišiel taký chlapi, keď ste ho videli. A on je šepka, že vy tu máte v pondelok ďalšiu vec. A ja hútal som celú noc, čo to malo znamenať. Idem na internet a lustrujem. Tak pozor. Ďakujem tomu pánovi, že prišiel. Lebo nebyť jeho, tak sa nedozviete, čo teraz vám poviem. Pondelok 15. o 2 dní. Viete, čo je? Je ďalší trestný súd s touto podvodničkou. Takže to není. A ja lustrujem ďalej. Kto je Kristýna Rigová? Celú noc som lustroval, behal hore, dole, čítal. Tak si predstavte. Bola nebanková spoločnosť. Sa volala SAS. Ako strana SAS. To bola nebanková spoločnosť, jedna z najväčších na Slovensku. Aha. A Kristýna Rigová, táto vysťahovačka špinavá, bola konkurzná správkyňa nebankovej spoločnosti. A to by nič nebolo, však by robila riadnu funkciu. To no. Ale, a toto je zlatý klinec dnešného programu. Ona prišla. Tam bolo tisíce poškodených, čo dali vklady do nebankovky. No. Ona niečo, tam sa zhrnuli nejaké toto. Zobrala peniaze ako konkurzná správkyňa a pod svojím menom, lebo chcela, že kým bude, lebo to trvá niekedy rok, dva, vieš, kým to uzatvoríš, celú tú konkurznú správu, no. Zobrala niekoľko miliónov korún, no. A vložila do druhej nebankovky. Aha, tam už mala kšeft prichystaný. Áno, pod svojím menom, pod svojím osobným menom vybrala peniaze od všetkých ľudí, čo ona spravovala cudze peniaze, no. A vložila do nebankovky CI Holding, ktorý medzi časom tiež skrachoval. Toto je... To je tragédia. To je tragédia. CI Holding. A teraz počkaj, to dneska to bude zlatý klient z programu. Zobrala, vložila, lebo chcela zarobiť, že potom vybere ich naspäť a naspäť vložila, odkiaľ ich vybrala. Že nikto sa o to nemal dozvedieť, hej? Len tá firma, tá nebankovka skrachovala a nevedela vrátiť. No. Tak ju trestne zobrali, zobrali ju, odsudili na 8 rokov, potom sa odvolala, súd teda dodnes. Teraz pondelok pokračuje zase súd, je to zaplatený aj minister. Minister je to zaplatený bývalý. Takže toto je Rigová. Zobrala, vložila peniaze, potom to uplatila, aby to dali, že to nevložila ako osoba. Ona ale... má šťastie, že nežije v 14. storočí, lebo už by bola upálená ako ježibaba. Presne. Už by bola upálená zaživa. Zaživa. Zaživa by bola upálená. A teraz pozor, tá nebankovka CI Holding, hej, čak to si nájdete články, no. Ja vám tu niektorý tam tu dám. Nebankovka CI Holding, ja už mám interné informácie, veľmi dôverné interné informácie, aby som povedal. Hneď vám vysvetlím, počkaj, že tu je... Neuveriteľné. Unbelievable. Pozri sa, tu dám iba taký jeden článok zatiaľ, aby ľudia videli. A hneď vám vysvetlím, čo je to nebankovka. A toto je možné v tejto banánovej republike. Ona spravovala cudzí majetok, ona za to bola aj odsudená. A vložila peniaze do inej nebankovky, však to je niečo. Ale teraz vidíme, aký je toto štát. To ochrání tých ľudí. Bezprávie a vláda organizovať zločinu. Tu proste to je... absolútne žiadne a ja tu nejaké právo tu sa nedá. Tu si máš peniaze, tak tu rozbe všetko, ochraň hoci koho a nikto sa tu nemôže dovolať sa, tu práva to. Spravodlivosť. Nebankovka SAS obrala stovky ľudí o milióny. K peniazom sa dostali len vyvolení politici. Áno.
Hej, to bolo, pozri sa, hej, štát personálne od výborové konania a tak ďalej. Ale aby som vysvetlil, toto nitky vedú do prezidentskej kancelárie a hneď si vysvetlíme ako. Ešte aby som dopovedal o tej nebankovke CI Holding, kde dôležila tie peniaze, ktorá skrachovala následne. No. CI Holding, to bola akože majetná spoločnosť, áno, obrovské základné imanie, milióny na účte. A vieš, ako to vzniklo? Hovor, repetite. No tak je to švindel. Ja môžem urobiť dneska nejakú spoločnosť s miliardovými imaním. Ako? Kúpim dlhopisy. Počkaj, sekundu, máme zvuk dopredu. Vydrž, počkaj. Musím zvuk napraviť. Zvuk napravím, sekundu. Už je dobre. Kúpim dlhopisy, dajme toho cárskeho Ruska, alebo... Počkaj, áno. Ja by som vysvetlil, predtým, ako on povie to cárske Rusko, lebo to sme už preberali pred reláciou 5 minút. Tá nebankovka CI Holding vznikla tak, že základné imanie multimilionové vzniklo iba s náleckými posudkami, že sa ohodnotili nejaké majetkové práva k dlhopisom z prvej svetovej vojny. Však toto hovorí, takto sa to robí. No, si zoberiete, si kúpite dlhopisy, ktoré sú proste nedobytné, ako Brazília má, Argentína má, cárske Rusko má, predtým mala Nicaragua, keď bol Somoza, vydal dlhopisy v miliardových sumoch. Kúpite tieto dlhopisy za pár šupek. Áno. To sú táto hodnota, ako sa povie, face value je miliardový objemoch. No. A teraz vy zoberiete znalca, ohodnotí a povie, face value. Urobí znalecký posudok a z toho založia firmu. Toľko stovky miliónov. Tieto dlhopisy majú toľko stovky miliónov. Presne. Hodnotu. Hodnotu, áno. Lež sú nevymáhateľné. To nikto nepovie. Nikto. To ale hodnotu to majú. Ale hodnotu majú. Áno, tuto si pozrite. Tu si pozrite, tu je napísané 100 miliónov, 100 miliárd. A teraz tento podvodník, tento podvodník znalecký posudok, áno, sa dá. Tak on je dobrý, lebo tak on ako má pečiatku okruhu. Znalecký posudok má pečiatku, má všetko. My sme nebankovka a založia máme túto aktíva. My vkladáme do základného imania. Toľko toho stoviek miliónov, alebo miliard, alebo čokoľvek. Však ja vám môžem spraviť aktíva za 200 miliárd, ak chcete. No. Ale hodnota je nulová. Ano. Reálna je nulová. Ano. Znalecká je 100 miliónov. Áno. Ale reálna nulová. Áno. Ktorý znalec povie, áno, však tuto je dokázateľne, toto sú dlhopisy na 100 miliard dolárov. No, lenže sú nevymáhateľné, ale už to máme túto čierne na bielom opečiatkované, že my máme aktíva vo výške 100 miliard dolárov. No, a už ideme zakladať nebankovku. Takže. No, podvod. Pondelok, poprosím, čiže tu zase Rigova má, lebo tí ľudia, keď nedostali svoje vklady, tiež skakali pod vlak. Áno. Ľudia ešte dúfali, že aspoň niečo dostanú z konkurzu, ale nedostali nič, lebo ona peniaze, miesto toho, aby vyplatila ľuďom peniaze z nebankovky, jak správkyňa, tak dala do druhej nebankovky. Takže, tak ďalší poskakali Rigová, pod vlak. Koľko ľudí takto skončilo? Hej, vašim koňaním. Koľko ľudí takto muselo skončiť? No, presne. Toto chceme zistiť. A toto, keď sa zistí... Čiže takáto jedna zrúda... Podiečie krv. Takáto jedna zrúda v Košiciach pozabíjala ľudí možno. No. Nie, možno, určite. Určite, teraz zistíme presne. Hej. Však vieme, koľko... Okradla ľudí, desiatky ľudí o desiatky miliónov, možno o stovky, hej, keď berieme na koruny. Nehospodarila... riskovala s ich peniazmi, nevrátila im peniaze, ktoré oni si už dúfali, však aspoň niečo pozbierala, vyplatí nás. A ona na svoje meno vloží do nebankovky. Nič. Hej? Aby zarobila úroky, hej? Aby zarobila úroky. A títo zbedačení ľudia zo strachu o budúcnosť tam vložili všetky svoje úspory, aby si tam tak dobre, budeme mať niečo na starobu. A štát ich neochránil. A nič. A štát ich neochránil. Štát ich neochránil. Toto obdobie bezprávia vlády organizovaného zločinu. To pôjde tu dole. Nastalo, toto musíš dole, pretože tu však táto nemá... To je najlepší príklad. Toto není právny štát, toto je štát mafiánov. My to vieme už dávno. Ano. My to všetci vieme, čo sa tu stalo po roku 89. Ale Kiska to až teraz objavil. Až teraz to objavil. Ano. Preto aj Kiska
si nahráva milióny, no. Pretože v tomto bezprávi on mohol takto žmýkať ľudí. Čiže teraz. Ani Kiska by nežmýkal ľudí, keby tu nebolo bezprávie. Pondelok, 15. januára, teraz pondelok, čo bude, o 2 dní, choďte sa pozrieť na okresný súd do Košíc. Všetci, čo boli ste ukradnutí spoločnosťou SAS. Okresný súd Košícia, okolo je to? Zajtra to dám na web, no. Alebo to si pozrite pod video ráno linku, ja tam doplním na súd, choďte, ja to tu mám. Mám to tu. Choďte tam. Mám to tu, počkaj, ja to tu dám. Rovne. Ona bude mať súd, všetci, čo ste boli orabovaní a ošvindlovaní, choďte tam do Košíc, my to nesíhame, my sa nám tiež... Počkaj, my máme súd, ja mám súd pondelok, no, policajta budú súdiť pondelok, za chvíľku si povieme. Takže, ja nemáme, takže vy z Košíc, zoberte si kamerky na telefóne. A choďte nám, ale tak na trestný súd, na chodbe ju natočte. Na chodbe. Na súde môžete zvuk, ale na chodbe pondelok príde táto trestne stíhaná na 8 rokov odsúdená. Ak ste boli orabovaní, ak ste boli ošvindlovaní, kľudne tam choďte, pretože vy ste obeť. Tejto Rigovej, obeť Rigovej. A vy siete nafilmovať páchateľa. Zločinu spolupáchateľa. A spolupáchateľa genocídy, pretože nevieme ešte teraz presne povedať, koľko ľudí jej konaním dohnala k samovražde. Toto ešte nevieme, ale budeme to vedieť presne. Tu hneď ukážem, počkaj. Tak, táto beštia. Toto je niečo neuveriteľné. Mala by sa obesiť. Ona by sa mala obesiť a jedine takto ano. Dúfať. Ušporí náklady súdu. Jedine takto dúfať, súdu. Že bude spasená. Že bude spasená, ale že nepôjde do horúceho pekla. Keď sa neobesí, pôjde do horúceho pekla. Tak. Toto jediná záchrana je, že spácha samovraždu, že ona skočí pod vlak, že ona si dá hlavu na kolanicu a nechá, aby jej vlak odrezal hlavu. Áno. Takto sa môže zachrániť jej svoje meno. Alebo keby, tak v Japonsku spáchu harakiri, ale tak harakiri to je pre... Tu vám dávam súdne pojednávanie. No. Tu je o 9. ráno, 15.1. o 9. hodine ráno. Kde to Košice, bude? Miestnosť číslo 140, to je na prvom poschodí. Miestnosť 140, číslo 140. Áno, Juder Kristina Rigová. Okresný súd Košice. Košice 1. Áno. 15.1. miestnosť 140, o 9. hodine ráno. Miestnosť 8.30 už príde. 140, áno, príde tam skôr. A vás orabovala, tak si prineste urobiť záznam, na chodbe keď si môžete urobiť záznam. Keď ste vložili čo len euro, alebo korunu do spoločnosti SAS, keď ste keby len euro vložili do CI Holding, choďte alebo keď tam. Ste obeťou ďalších bytových podvodov s pani Rigovou, choďte sa na ňu pozrieť. Pozrieť a pondelok prekliatiu. Povedz si prekliata, ty Ježibaba. Ty Ježibaba. Si prekliata. Preklíňam ťa. A natočíš to na video. Skoč pod vlak. Preklínam ťa. Obeť sa. Toto je povedzte. Tak. Pretože ak ste obeť, pretože ona vám to spôsobila. Áno. Špina. Tak. Špina. Je takto. Špina. Takže pondelok 15. januára, ešte raz opakujem súd. No pozrime si ešte, no. Lebo stretol som Roberta Wintera, nášho. Ja, dobre, tak. Lebo ďakujem jemu, že prišiel, ja som dal kameru do ruky na chodbe a veľa záberov natáčal mi on, pomocník. Raz som ho stretol v Košiciach, on sa chcel zasamovrážiť niekedy, má zlú ťažkú situáciu, o tom si povieme dneska. Tiež prišiel obyt, jeho mama tiež mala problémy nejaké. No. Tak si pozrime no iba... On pre teba vyhotovil špeciálne video dneska. Tu iba si pozrieme, lebo sa mi páčilo, jak povedal, tri Ježibaby, pozri sa. No. Lebo on si celý súd videl, on tam zo mnou presiedol 3 hodiny na súde a jak išiel vonku, obyčajný jednoduchý človek, tvrdo pracujúci, hej. Povedal Martin, ale to sú tri Ježibaby. No. Ja čo som videl, on ma aj skoro odplakal tam, že z toho, čo tam videl na súde. No. Pozri sa sem. No, pusti to. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. No to boli, prosím, pekne, tri Ježibaby. Takže tak. Tak. A to ešte raz, takže tak? Takže tak. A za chvíľku si pustíme jeho celé video, hej? Ale čo chcem ešte povedať? To som si chcel ešte ukázať ľuďom, čo nevideli, ako ona počas prestávky chodila po chodbe a s prokurátorom, s randičky, to, no, všetko kúpené. Ona tam má všetko kúpené, tak čo? Pozri sa sem, so sudcom, že toto je tragédia. Celý prípad by sa mal odňať z Košíc a dať preč. Pozri sa sem. No, pusti to. Obnovíme všetky dohy, odhodíme.
Dobrý. Máte dobré kolegyne, celkom obžalované. 22. Judor Gabriela Fedorková, mediačný a probačný. Takže takto sa tu chodí, obžalované, takto chodia, hej. Si tu za svojimi kamarátkami na súd. Čiže, aká tu je objektivita súdu? Aká tu je objektivita súdu? Tuto si chodia vyvolať svoje veci. To je strašné to. Hej? Rozumieš? Tak, že by takto chodili za sudkyňami, vyššími súdnymi úradničkami? Je to pochybné, no. Je to pochybné. No? Človek si môže myslieť hoci čo o to. No? ČSSR obnovíme. Tak videl si, tam prokurátor, nejaký druhý sudca, alebo kto no, tam bol na chodbe. No, ona to vlastní všetko, ona všetkých pozná, ona si chodí do ktorejkoľvek kancelárie. Čo toto je za krajina, hej? Však justícia nielen musí byť, ale sa aj musí aj tvári nezávisle. To mala byť odňaté Košické. A ona vo väzbe, ona mala byť dávno vo väzbe, ona to oplňuje svedkov, mala súd. Mala byť väzbe, aby neoplňovala svedkov. Áno. No a to sa nedelie, no? To je proste... Hnus. No. No, ja som, čo som videl, ja som bol šokovaný. Ja som 2 dní ani poriadne nespal. Ale počúvaj ma. Ďalšia vec. A toto je absolútne šokujúca informácia dnešného večera. Hlavný poradca prezidenta Kisku pre súdnictvo, justíciu, áno. Pán Mazák, bývalý predseda Ústavného súdu. Bývalý predseda Ústavného súdu. Čo teraz kandiduje na sudcu Luxemburského súdu, tak jak Procházka, tak on bol architektom. On vytvoril spoločnosť SAS. On vytvoril nebankovú spoločnosť SAS, ktorá skrachovala. On robil pre ňu zmluvy. On robil všetko. On sa potom stal predseda Ústavného súdu. On to všetko vytvoril a 3 dní pred krachom, alebo 3 dní pred krachom nebankovky si vybral, on vložil 1 000 000, vybral pre seba 40 miliónov a nechal vyplatiť ďalších 140 miliónov. Ten majiteľ, lebo on robil pre toho majiteľa Sobola, áno. Celkom vybrali, pred krachom vybrali z účtu 140 miliónov korún. Z toho Mazdako si nechal 43 miliónov, alebo koľko tam je tá suma. A toto dneska ide kandidovať na sudcu súdu do Luxemburgu. No, 29. Tak. Na súdnej rade, teraz pozývam, 29. sa vidíme na súdnej rade v Bratislave. Tento zrúdny človek, čo robí poradcu Kiskovi, ide kandidovať na sudcu. No tak teda to je, to potom... Tento Procházka bol anjel. Anjel. Tu Procházka bol anjel. Anjel. A tento bol Dalaj Lama. Procházka bol Dalaj Lama. Ale koho tam ten Kiska živí? Koho tam ten Kiska drží? No. Podvodníkov, nebankových machinátorov. To čo je toto? Toto je špinavosť. A teraz? Špinavosť. Chápeš? Špinavosť. Špinavosť. Tak volal som Harabinovi, lebo Harabinovi to povedal Šuster, hej? No. A už je to aj známe na internete niekoľko rokov. Hlavná pravá ruka pre justíciu Andreja Kisku, pán Mazák, založil nebankovú spoločnosť SAS, ktorá skrachovala, kde profitovala potom táto Rigova. Preto ona má také dobré vzťahy, lebo Kiska, no, Mazák, všetko je to kúpené, všetko prepojené. Je to zdegenerované. Takže pán Kiska, toto je mafiánsky štát a vy to dobre viete. Pán Kiska to dobre vie. Áno. Z prvej ruky. Tak. Z prvej ruky. Akurát, že do tej mafie, čo je Fico a Kaliňák, nepasuje mafia Mazák a Kiska. Presne. A Rigová. Ano. Takže to sú dve mafiánske tieto, sa bijú medzi sebou. Tak. No, tak bola som Harabinovi a on vám to vysvetlí polopatisticky. Ja zatiaľ idem ti robiť kávu hore, ja idem na toaletu. Tak si pozri, príspevok, keď náhodou som sa nevrátil, dáš ten základ tu, hej, základ stlačíš. Ale ja, to je, mám 5 minút, 5 minútový príspevok, ktorý ide s Harabinom asi, hej. Som volal, dneska, ak som volal, hovorím, kto je ten Mazák, kto je ten podvodník? A 29. sa vidíme na súdnej rade, dobre? 29. januára sa vidíme na súdnej rade v Bratislave. O koľko to začína? O 10. ráno asi. O 10. Ja ešte upresníme. A kde je to adresa? To je tam tu hlavné námestie. Na hlavné námestie tam v Bratislave. Tam treba prísť. Sa pozrieť na toho, čo okradol. Čo za svoj prospech. On si vyťahol 40 miliónov pre seba, ostatných nechal na ulici. No, a ostatných chodí skočiť pod vlak. Toto je hrozné. Špína. Pozri si. Všetky dohy odhodíme. Presne. Najšie, keď som na linke, ešte jednu otázku by som mal.
Je tam, vy ste už viackrát spomínali, a ja vždy si pamätám na tom, hej, je tam pán Mazák, to je taký jak pravá ruka Kisku prezidenta pre právne otázky, on bol niekedy vyslanec Slovenska tam vonku na súde. V Luxemburgu na súde bol vyslanec a tak ďalej. A teraz to bude moje Kiskovi také jak poradcu, hej. A on má byť prakticky teraz 29. januára na súdnej rade ako kandidát na sudcu Všeobecného súdu. To, čo vlastne Európskej únie, to, čo mal vlastne kandidovať niekedy, ale bol vybraný pán Procházka. Tam je napríklad sudca Švárc, ktorého ano. Som ja vyberal v súdnej rade a tak sa osvedčil, že je teraz predseda Senátu v konkurencii. Presne, presne. Ale on bol sudca. Tak lebo sa vyberalo po odbornostnej stránke. Ako politik z osob. Tak. A teraz sa, si zoberte... Za toho generálneho advokáta. On nikdy sudcom nebol. Áno. A teraz si zoberte... Ale aj to išlo o nomináciu vlády ešte Dzurindovej. K tomu sa dá vrátiť. Áno. Ale čo chcem povedať... Áno. Však to potom si... Nechcem dlho nejak, ale jednu vec mám ešte. Ja som teraz natrafil, lebo vy si to už spomínali, ale tam cez jeden taký maličký prípad v Košiciach som natrafil na pána Mazáka, že on bol vlastne v tej nebankovej spoločnosti, kde tá jedna advokátka v Košiciach menom Rigová a tak ďalej, tiež tam vypratávala nejakým nezákonným spôsobom byť, k tomu sa dostaneme, ale ne teraz. Len chcem povedať, ten Mazák, on pôsobil v tej nebankovej spoločnosti, čo ja som sa dočítal, hej, tak on bol tiež správcom tej nebankovky, aj vlastne jak architekt. Pán redaktor, môžem do toho vstúpiť? Áno. Ja môžem hodnoverne povedať, nie že on správcu robil. Áno. Pán Mazák bol právny architekt. Áno, on vytvoril ten spôsob. A on vie aj s kým právnu architektúru tej Sasky prvej nebankovej pyramidovej hry na Slovensku zostavoval. On ano. To veľmi dobre vie, ale on bol spiritus rektorce celého. A on do tej... On okrem toho, že právnu architektúru urobil, on tam vložil milión korún a tesne potom, pred krachom už asi je pozícii ano. Ako správca, ano. Vybral 140 alebo 48 On pre seba, 40. Miliónov. To viem presne, lebo mi to hovoril prezident Schuster. Áno. A práve prezident Schuster na podstate toho sa s ním rozišiel, keď to zistil, pretože Schuster bol v Sopke. Neuveriteľné. Predseda Sopky. Hej, on sa tam votrel do Sopky ku prezidentovi Schusterovi. Robil mu právo. Ano. A robil aj podpredsedu Sopky. Ano. Na podklade toho sa potom stal ministrom spravodlivosti. Ano. A z pozície politika išiel na sudcu ústavného súdu a tam stal aj predsedom. On ano. Ide dnes radiť Kiskovi, aby ano. Nevymenoval sudcov, presne, profesionálne však... pôsobiacich ako sudcov za sudcov ústavného súdu a on išiel z podpredsedu Sopky koaličnej strany na sudcov ústavného súdu. Toto je... Ale o Mazákovi treba povedať, že to je ako skutočne bezcharakterný človek no. A o tom, čo som povedal, možno vypočuť aj prezidenta Schustera ano. Ako dobre. Svedka, lebo na podklade toho, čo som teraz povedal, ten sa práve s tým rozišiel a on chcel aj odvolať z funkcie ano. Predsedu ústavného súdu, keď zistil, že čo to je za chrapuňa. Áno. No a potom ešte jedna vec, treba povedať o Mazákovi, čo ano. Je absolútne atypické. Ano. On končil funkciu predsedu ústavného súdu. Počúvajte ano. Veľmi dobre aj všetci poslucháči vaši. Ano. Pán redaktor, je úplne atypické, aby predseda ústavného súdu bol, žiaľ Bohu, bol predsedom ano. Ústavného súdu, ano. Skončil funkciu predsedu ústavného súdu o pol roka skôr, ano. Aby sa stal advokátom ano. Generálnym advokátom pri Luxemburskom súde. Ano. Ja chcem tým povedať to, že predsa funkcia predsedu ústavného súdu, pokiaľ by to bol človek, ktorý skutočne reprezentoval ten ústavný súd aj vážnosti funkcie Slovenskú republiku, nikdy by nemohol odísť z funkcie predsedu ústavného súdu o pol roka skôr, len preto, aby sa stal sluhom na Luxemburskom súde. Lebo ano. Generálny advokát to je pozícia ano. Servisu pre súd. Áno, on iba zbiera, ja som to videl na vlastné oči. Za peniaze by za
zapredal aj celý svoj rod. Rozumiete? Ano. Je mu čest, charakter, úcta, suverenita štátu. Lebo tým urazil celý štát. Zvrchovanou Slovenskej republiky, že nechal funkciu predsedu ústavného súdu a išiel... To je neuveriteľné. Na obyčajného posadgana... Lokaj. Rozumiete? Ano. On iba zberá, generálny advokát, jeho funkcia je iba pozberať veci, zostaviť celú správu a nechať rozhodnúť sudcu. To je servis, rozumiete? Áno. Tak ako, keď ma niekto... Toto je ako keby ste boli generálny tajomník OSN. Áno. Potom by ste išli... robiť sekretára nejakého. Robiť do nejaké SROčky a pripravovali materiály... To je neuveriteľné. ...šefovi SROčky. Áno. To som len povedať, čo to je za charakter. No, a toto ide teraz kandidovať zase na post... sudcu v Luxemburgu, hej? Však to je absolútne amorálne niečo. Keď toto prejde, tak... Už som presvedčený, že terajšia súdna rada predsa sa už poučí z toho, Procházku. Čo bolo predtým, hej, že na želanie politikov zvolili politika Procházku, hej? No tak ako teraz... Čo taký človek tam chce? Neurobia tú istú chybu, že urobia na požiadavku ano. Kisku, hej, má zákon. No ale však Kiska má tam svojich ľudí. Áno. Daňový kriminálny Kiska tam menoval napríklad Bertotiovu. Toto je niečo hrozné. Bertotiovu, ktorá pochádza z korupčnej rodiny. Však teraz budeme ju vidieť. Šéfom Národnej agentúry pre malé a drobné podnikanie. Ano. A uzavrel zmluvu zo... Prvý to je hrozné. Prvý prestup Žania, vieš, toho Mikloša, ministra Mikloša, takú zmluvu uzavrel s nejakou agentúrou. Rok nedávali žiadne služby a on im platil 14 miliónov. Neveriteľné. Potom bolo aj presne stíhanie a Kaliňák to utajil a doteraz je to v zahmlenej podobe, lebo Kaliňák je jedna ruka z Bertotiovo. Preto presne. Hovorím, že to je korupčnícka rodina tak. Bertotiova a to všetko je tak. Spojené. Vidíte, Kaliňák, Bertotiová, Mazák a Kiska. Dobre. A táto osoba je v etickej komisii. Bertotiová, čo má doma korupčníka v spálni. To je, počúvajte ma. To treba povedať, rozumiete? A Mazák je z tej partie. No, toto keď prejde, tak to je ešte horšie, ako Procházka, keď prešiel. Toto keď prejde... Predsadzovať, lebo Bertotiová je nominant daňového kriminálnika a Kisku. Kisku, ktorému radí pyramidový podvodník. Presne. Mazák. Tak, a ešte niečo som mal. Tu je perfektné, to povedané. Ja len to, čo mi rekapituloval prezident Schuster. Ja som to dal na Facebook už pred rokom a pol. Tak. A Mazák mlčí, lebo vie dobre, že Schuster by išiel svedčiť, tak. Že je to tak. Tak, super. Tak, perfektné. Toto máme perfektnú pasáž. To sú fakty, pán redaktor, to sú fakty. Áno. To sú fakty. A vidíte, tam je skutočne hniezdo podvodníkov a korupčníkov. Tak. A kriminálnikov. Tak. Kiska, Maza, Krpelan, o ňom sa minule dobre... Áno. Však to bude celá reportáž, samostatne. Majetky lepia na ruky. Áno. Len to urobím samostatne. Ľudia možno to nedopozerali, lebo to ste mali dlhú reláciu. Áno. Ja už dopozerám všetko, pretože... Áno. Ja viem, že v každej časti vašej relácie sú sentencie, ktoré majú význam aj poučenie, ale niektorí nedopočúvali. Ano. A práve tí, ktorí nedopočúvali záver o Krpalianovi, by si zaslúžili to, aby ste urobili samostatne reláciu. Aby sa dokreslila mozaika tohto úradu. Presne. U Kisku. Rozumiem? Presne tak. Že tam sa... Že u Harabina sa kriminálnici nestretli. Ja to nemožné v úrade. Áno. Na najvyššom... Ale u Kisku všetci. Zlodej Krpelán. To isté, čo... Zlodej Mazák. Požičiava auto. A práve vy ste to zase zverejnili. Áno. No. A všetko sa to koncentruje okolo pana Kisku. Hej. Stále dookola. Kiska si želalo Švecovú. No. No. Ďurišovú. 10 mesiacov. Už je skoro rok. Vo februári bude rok. Neodvolá. Predtým sudcu Dobrika, keď sa vracal z ústavného súdu, po týždni odvolal ako 65-ročného, takisto Kožikovú. Presne. Uvidíte toho kriminálnika, daňového Kisku, hej, že ešte vytvára na Slovensku aj diskrimináciu, lebo tým, že povedal, že bude odvolávať všetkých a odvoláva len niektorých,
Ďurišovu, hej, ktorá má x rozsudkov ústavného súdu, že konala svojvoľne, tak túto neodvoláva a má na stole... Návrh na odvolanie už tam stojí od februára. Od februára 2017 je tam návrh na odvolanie. Hej. No čo to je za človeka, hej? On používa svoj prezidentský úrad ako osobno-korupčnú kancáriu. Užerníčko-kriminálnu ezeročku. Presne. Treba rovno povedať. Tak, presne tak. ČSSR. No, tak sme tu znova. Tak ste si počuli o Mazákovi. To je... architektovi pyramidových nebankových hier na Slovensku, predsedovi ústavného súdu, poradcovi prezidenta Andreja Kisku v súčasnosti, ašpirantovi na to, aby sa stal sudca Luxemburského súdu, tam, kde som ja bol. Keď toto prejde, že on sa stane sudca súdu Európskej únie, tak to bude najväčšia hanba Slovenska, lebo ja tam napíšem list, ešte predtým, ako tam budú súhlasiť, popíšem všetko, čo sa tu udialo, a keď tam... niekto by prešiel, tak to už bude tragédia, hej? Pochybujem, že prejde takýto podvodný, zrúdny človek, ako... A že je vôbec si dovolil ašpirovať, že tam pôjde, toto je... No. Že si to vôbec dovolil, takýto hajzel! Takú bezočivosť, že má. Vždyť jeden. Toto je, takúto bezočivosť sa vyrovná iba tento Martin Poliačík. No. Oni ho príjmu do tohoto, k Progresného Slovenska, aby nespáchal samovraždu. No. A on ide kandidovať do riadiacich orgánov. Presne ako Mazák. No? Poliačík. Toto je drzosť. Toto je kde taká... tu bezočivosť berieš? Ty by si mal byť ticho, byť rád, že si v Progresnom Slovensku a držať hubu. A nie kandidovať do Progresnom Slovenska. A Mazák to isté. Mazák by mal byť rád, že nie si v base a nie chodiť kandidovať do sudcu na Luxemburgu. Ale dobre, však to je jak Rigová na seba upozoril. Pína. A teraz... vidíš, ku čomu sa dospeli cez prípad jedného vyprataného bytu? Lebo ja som si to nešimol. Ja som vedel, že podielok bude sudstvom Rigovou, že tam je napojený Mazák, Kiska. Čiže to je všetko súvisiace, to sa nedá vymyslieť. To je, ak by niekto nám zoslal, choď do tých Košíc na ten súd, a vtedy sa to, ak som videl, čo tam dialo, odtedy sa to všetko. Dneska, že túto reláciu robíme, je vďaka jednému vypratanému bytu nevinnej rodiny. Ako, a vďaka tej vnučky, že nahrala na video záznam, čo sa tam dialo. Presne. Takže všetci idú dole. Mazák, Rigová, všetci. Kiska. Aj Kiska. Kiska pôjde dole takým spôsobom, ako nikto nešiel dole. Absolútne. Tvrdým a nekompromisným. Presne tak. No ale pozri sa, počkej, natočil som ti. Špiny. Ešte, aby som povedal, teraz ešte znova sa vrátim a za chvíľu, kde ukážem Roberta Wintera s tým rozsudkom. Aha. Plus 7 dní, krásne číslo. To ja vždy raz za čas vidím také číslo, čo sa nedá obopnúť. No a tu je tá kauza, kde ste videli už niekoľko videí, teraz najnovšie plus 7. Ináč Miller to bol roky mojim susedom tu v Bratislave, ak som býval. Na Donov. Ináč Kaline, tak on jak býval na Martinegovej, s manželkou ešte vtedy, Millerovou, tak vedľa sa prisťahoval Kaliňák v tom čase, potom on odišiel od nej a ja som býval pod nimi, vieš, ako ja som býval na prízemí, oni býval na prvom poschodí Millerová. Potom, keď som išiel do druhého bytu, tak akurát si našiel frajerku a tam býval s frajerkou druhou. Miller sa ťahá so mnou celý život, ako pol života teda, hej. Ale čo chcem ukázať? Boj o milióny. Kauza Veľký Slavkov, tu je ten Antala, hej, tá Antal. No. Počkaj. Čo je tu Drobovú trtkal, hej, z Markízy a všetko. Drevkuval, teraz má Režešovú, hej. Taký, raz som ho stretol, vtedy ešte 5 rokov prišiel na takom bejlom Land Roveri. Dal som mu podľa míru, taký žoviálny bol, veľký investor, miliardy a tak. No. A tá kauza Veľký Slavkov, o ktorej ste videli niekoľko videí už, o tom podvode v Košiciach, čo sa súdi, v Prešove, čo sa súdi, hej, tak... to je tak tupý. To je ešte viac tupý, jak Kiska. Počúvaj ma. Lebo oni tú investíciu, že im štát zmaril investíciu, tak od štátu chcú, koľko? 200 miliónov eur chcú od štátu. 6 miliard korún chcú od štátu. Že im zmaril investíciu nereálny kasino, že kasino sa malo na cirkevných pozemkoch a tak ďalej to chceli stavať, čo cirkev by ani nesúhlasila, tak chce milióny od štátu. Doktor, nepozeraj teraz tam, iba tu vysvetľuj. Toto, jak bude prestávka. Dobre. Tu sa sústredí. A potom tam kúkaš oné. To potom, za chvíľku. Dobre. A teraz si pozrite. Tak o tebe hovoriť, kurík, a ty nám čítaš hlúposti.
A tak ten tupý Antal, hej, tupelo, hej, píše tu, lebo to bude súvisieť s tebou, doktor Vásky. Lebo však, pamätáš, ak sme boli minulé s Trumpom, no, ne? No, no. A ja som hovoril, pán Trump, bude sa niečo diať, aj sa deje. Tak ten tupec tu píše, akože, jakých investorov, alebo na súde ma dokáza, oh, jakých investorov. A ten hlupák prišiel a píše, okrem investorov, mimochodom, jedným mala byť Ivanka Trumpová. Takže pozor, Ivanka Trumpová mala dať tomuto dzigolovi. Ivanka Trumpová mala dať tomuto idiotovi 4 milióny dolárov, že ide investovať do kasína v Tatrach. Na cirkevných pozemkoch postavenom. Takže Ivanka Trumpová, pôjdeme za ňou, hej, a opýtame sa, aj lebo bude navrhnutá ako svedok, čiže teraz bude navrhnutá ako svedok konaní, súd ju predvolá, tak my jej to poďme vyšetliť vlastne, k čomu bude vypovedať, hej, lebo bude šokovaná, že príde predvolávka zo súdu, že Ivanka Trumpová proti jej nejde do Prešova, do Prešova vypovedať na súd. No, to sme zvedaví. Aj Mečiar tam bude, lebo aj o Mečiarovi píše, že aj Mečiar tam mal veľké, že celá kauza bola Mečiarom spôsob. Takže ten hlupák, nieže, to je to isté jak mazák. Mňa by radšej bol ticho, nič nerobil. A on tam bude vypisovať plus sedmičke články, že jakých investorov mal, hej. Toto je niečo neveriteľné. Takže Ivanka Trumpová príde vypovedať, dá sa do Prešova. A tak my je to vysvetlíme. No a ešte posledná vec, predposledná vec. Dneska, ak som kúpil tú plus sedmičku, a to teraz, príloha, tuto, takto bola založená, to zase mám kritikou, či sa, ja však dobre, však peniaze nesmrť, ako hovorí rímsky cisár, však aspoň môžu písať články, keď im platia. Vyťahnem prílohu, kúkam, čo to je, kúrnik šopa. Národná pokladnica. Tak Danko dal teraz na ten vlak národný dopravca, tak prišli podvodníci. Národná pokladnica. Ja to už roky hlásam a nikto ma nepočúva. Jak môže umožniť štát podvodníkom založiť firmu Národná pokladnica. Ja znova napíšem na obchodný register a budem žiadať zmenu názvu, lebo babičky dostanú takýto list, alebo počítajú si reklamy, pozri sa, také ako pečate, no, uchované, slovenské áno, znaky. To, pri 25. výročí, pri 25. výročí, mince, za 14 eur si kúpiš mincu výročnú. Národná pokladnica, to je asi jak Národná banka. To bude mať hodnotu, obrovskú dôležitá správa, hej. No, hodnota, dôležitá. Tá minca má hodnotu 50 centov výrobnú možno, hej. No. Čo také podvodníci v Holandsku založení, či Belgicku, Číny vyrábajú to. No. To je iba kus pliešok, no, však, postrebrený no. Pliešok alebo pozlatený pliešok. Tak pozri sa, čo mi pred rokom posielali z tej národnej pokladnice. A tu, ale tu, čak tu je ten význam. Že keď štát nevie ochrániť ani ľudí pri nebankových vkladoch. Áno. Tak to je... On musí urobiť štát zásah. Štát musí zasiahnuť a ochrániť dôchodcov. Nekupujte tieto podvodné mince. Tie mince sú podvod. Zrušíme im názov. Toto musí urobiť štát. Aby potom Ficovi nevyčítali, že nechal ľudí nakúpiť bezcenné veci za 14 eur a že sa prezentuje pod názvom Národný, no, Národná pokladnica. On sa nestará. Pán Danko, zasiahnite. Pán Fico, zasiahnite. Čo to je toto? Národná pokladnica. Podvod. A teraz si pozrieš, čo mi chodilo do schránky. Prídem raz do schránky a takáto bublina mi tam je, ne? Toto mi prišlo do schránky. No. To je, jaký tam je dátum? Dátum, pozri sa, Martin Daňo, hej, Ľubinská, Bratislava. No. Dátum, tu píšeme, dátum, kde dátum, čítaj. Dátum, Veľké Leváre, pozri, Národná pokladnica, ináš, jaké má sídlo? Národná pokladnica, obcí Veľké Leváre, hej. No. To už len toto. A P.O. Box. P.O. Box. A kde je pečiatka? Konsignácie. Konsignácia, toto. To sa dá zistiť podľa pečiatky možno. Podľa pečiatky, podľa toho kódu to zistíme. Ja dožiadam, to bolo asi 3 roky dozadu. Píše mi takýto balík. Prvýkrát ho teraz otvorím, lebo takých balíkov mi píšu asi 5. A teraz počúvajte dobre. Otvorím balík, tento ešte v živote nebol otvorený. Otvorím. Prvýkrát v živote otvorím. A teraz pozri sa, ptám sa, čo tam bude. Mince. Čiže oni posielajú mince, bez toho, aby si ho si ich objednal. Takto mi chodili balíky. Určite nie som ja prvý, čo to vidíte. Otvoríte balík. Pozri sa. Krásny obal. Obal. Tuto. Pozri sa, aká drobná minca. Oh. Minca tu je, hej, minca. Certifikáty, všetko. Vyhrali ste olympijské hry, zlaté mince, onaké mince, fakové, makové. Hej.
A tu to je. A tu je. Zaplate 93,90 €. Hej, že máš mincu za 93,90 € zaplať. A ja hovorím, kurva, ja som si že objednal, ne? Tak volám tam. Mám niekde dokoľvek záznam ešte pred 3 rokov. Zavolal som tam a hovorím, počúvajte ma. Jak to riešite, že keď tú mincu nechcem? Že mám zabaliť a poslať naspäť. Ja hovorím, počúvajte ma. To ja mám teraz na poštu chodiť a posielať vaše kraviny naspäť? A hovorím, a čo keď poviem, že keď mi to nebolo doručené, hej, jak zistíte, že príde exekútor, takto, keď nezaplatím, že príde exekútor, mi povedali. A hovorím, počúvajte, raz príde exekútor pred moje dvere, tak živý neodíde. Živý neodíde, hovorím, pre tú vašu mincu. Lebo to je to podvod a zase to nechají šat. A oni povedia, tak viete, čo povedzte potom exekútorovi? Že nebola doručená. A hovorím, počkajte, ako... Že ja poviem, že nebola doručená čo? Že potom nám to zaplatí poisťovňa. Tak oni majú, oni ti to priamo do schránky kladú a keď, ak to povie, že nebolo doručené, tak poisťovňa preplatí. Alebo budeš taký blbec, že ty zaplatíš. Že oni to majú poistené vraj. Hej? Takže, alebo to zaplatí nejakých blázon, ktorý ano. Si povie, o, musím to zaplatiť. Áno. Alebo povie, nebolo doručené, budú klamať, tak to zaplatí poisťovňa. Takže tak či tak zarobia. Takže preto tu posielajú do týchto oných. No. Máš tam aj tú onu, čo je to, tej hnedej? Tu? Toto? No. Rozbaľ to. Čo? Tak nejaký obal, asi na mince, aby si kúpil čím viac. Obal, ako tu no. Si budeš zakladať, ako no. obal no. Nejaký. Tak budeš kúpať mince. A budeš to zakladať si mince no. Do obalu. Takže teraz si poslali len túto malú mincu. Nejakú mikromincu. Mikromincu poslali. Hej. Tu je. Áno. Tu je však... Má ho rozbaliť? Áno, rozbal, aby sme vedeli, aká mikromincu... Ty to rozbal. Áno, no. Za 93 euro. 93 euro mikromincu. Hodnota 50 centov. No a to nejaké v Číne ti tam... Ja mám všetky záznamy z fabriky, no. Čo všetkého. No. Ukáž si to rozbaľujem. Na kamere. No mikromince, proste to je pliešok. Pliešok, vy ako vylisil. Toto je chránené, ukáž na kameru. Tak pliešok. Takýto pliešok. Republika Palau, hej, to je ako... A aj certifikát originality to máš pozrieť. Certifikát... Authenticity. Authenticity. Ako originál, pozri sa, to máš... sa nedá otvoriť? Vydala Republika Palau, $1, hodnota dolár, 2009, hej, zlato. Koľko to má hodnotu? 99, čistota zlata, hej. No krásne niečo, pozri sa. 15 000 kusov iba bolo vydaných. Iba 15 000 ľudí sa stane obetou podvodu. Áno, takže... 15 000... Alebo 15 000 ľudí zaplatím 93 euro, alebo poisťovne to zaplatí. Počkaj, ja to zaostrím. Takže... Áno, tuto je to, hej. Republika Palau, toto dolár, pol gramu to má ináč, hej. Takže vylisovaný pliešok žltý. No. To neotvoríš. Nie, tak to. No. Takže... Toto je niečo... Takže, toto. A toto ľudia nezaplatíte, príde exekútor a potom vám bere byty, toto no. Ľudia skáču pod vlaky, no. Kurí. A preto si nič neobjednali a takéto hovadiny, no. Mimovoľne. Takých no. Mám asi 10 doma mi prišlo. Či 930 eur. Na všelijaké adresy mi poposielali. No. Neodkiaľ to mali. Hej. 93 eur krát 15 tisíc je koľko? 90 eur krát 15 tisíc, to máš 900 tisíc, milión eur, ne? Skoro milión eur. No. A tak. Počkaj, 90 eur krát 15, áno, lebo 900 tisíc je to, ne? No. 90 tisíc, áno, milión eur. No. Za milión eur hneď majú kšefty, hej? Áno. Čiže a majú istotu, budem zaplatiť poisťovňa, keď to rozpošľú, alebo chudák. Kúpia, pieš. A ešte exekútor ma ďalších 20% zarobí, hej? No. Jaj, no podvod. Táto firma musí byť vymazaná z povrchu zemského. Špinavci. A nech dajú žaloby a sa postavíme pred súd a bude sranda. No. Ale nie pre nás. No. Ako pre nás, nie pre nich. No. Hej. No. Ale teraz počúvaj ma, jak som bol v tých Košiciach teraz na súde, no. Tak ten náš fanúšik Roberto Winter, čo mi pomohol nakrúsať, on bol obeťou, že skočil pod vlak. Hej? No. A tu si pozri, on jak skočil pod vlak, on v poslednej minúte, tak on si povedal, nechcem skočiť, tak odskočil, ale vlak už brzdil, no. A k nemu dochádzal vlak, ešte mal rýchlosť, tak vtedy odskočil od vlaku a zostal tam ležať, ako no. Možno to mudrel, zobrali ho do nemocnice, no. Hej. A tu mu dali rozkaz o uložení sankcie. Sa uznáva vinným zo spáchania priestupku. Toto je unikát. No, takže... Zo spáchania priestupku o zmysle zákona o dráhach a tak ďalej, aha. Že o 20. hodine vstúpil do obvodu dráhy a prechádzal koľajiskom 1 a 2, traťovej koľaje medzi
medzi tunelom Ťahanovce a zničnou zastávkou Ťahanovce, kde je vstup pre verejnosť výslovne zakázaný. Oh. Aby sa nechodili zabíjať, vieš? Tak zakážu vstupy, tam nesmie chodiť, tam, aby sa zabili. A píšu ďalej, hej. Za spáchaný priestupok sa obvinenému dáva sankcia pokarhanie. Pokarhanie, takže nespáchal samovraždu, ale ho pokarhali za to. Druhý raz spáchaj samovraždu, ináč... Právny orgán a tak ďalej, hej, PZ, že v čase 19.55 operačný dôstojník krajského riaditeľstva PZ v Košiciach oznámil, že smere k tunelu Ťahanovce od železničnej zastávky Ťahanovce sa pohybuje osoba mužského pohlavia, ktorá pravdepodobne chce skočiť pod vlak. No. toto je niečo neuveriteľné. No. Ako je to tragické. No. Boli vyslané službokulujúce hliadky okresného riaditeľstva PZ v Košiciach v čase o 20.12. Bola na násype druhej traťovej koľaji 200 metrov od tunela nájdená osoba, stotožená ako Robert Winter, hej, a tak ďalej. Menovaná bola privolaná rýchla záchranná pomoc, nakoľko odmietol lekárske ošetrenie, bol priamo prevezený do nemocnice a tak ďalej, lebo on bol poranený. Áno, však. No. Hej. Podal vysvetlenie, lieky mu podal, hej, a tak ďalej. Bol potom prevezený do nemocnice, prejdem, v čase vyšiel na trať, chcel prejsť na druhú stranu, pričom uskočil pred prichádzajúcim vlakom a spadol na druhú koľaj. No. Menovaný bol oboznámený hliadkou a tak ďalej, že naplnil priestupok. Hej, že naplnil priestupok a bude riešený. Obvinený svojim konaním naplnil skutkov priestupok, počkaj, toto píše, prišiel cez dráhu mimo určeného priestoru prechodu, že hrozila mu pokuta do výšky 300 eur. Hej. Vzhľadom na skutočný priestupok bol podľahlivo zistený a tak ďalej, vykonala kontrolu a tak to, že mu bola opustená od pokuty a dali mu pokarhanie. No, takže, aspoň nedostal 300 eur, ale len pokarhanie. Tak. Ale na budúce, čo tam povede, keď ešte raz pôjde skočiť pod vlak a nezabije sa, už 300 eur pokuta. Áno. Takže vážení, máte na máte na vybranie. No. Alebo skočíte pod vlak a takto skončíte a žiadna pokuta vás nestihne, ale ak odskočíte a neskočíte rozsekali na kolajach, tam bude pokuta 300 eur. Tak pozrime si teraz ešte, jak som zjedol v Košiciach, ja som zobral na pohár vína, taký sirik sme si dali, špičková predajňa talianska, tam na Kováckej ulici tak zašitá vo vnútri, tak tam som si tým sadol, obsluha dokonca nás pozdravujú, že nás sledujú všetko. Aj, tak dobre, to boli naši. Tak som ho tam zobral, náhodou som tam vošiel prvýkrát v živote a som povedal, že povedz, že čo, lebo on pre teba donesol ten rozsud, aby ja som ti ukázal, že čo hovorí Vasky, že ľudia skáču pod vlak, lebo sú bez nádeje, že to je pravda. No. Že on je svedkom dnešnej doby. Tak toto mi tam, pozri sa, aký odkaz si dal, dobre? No. Tak pustíme ho. Roberto, tu je tvoj odkaz. Všetky dohy odhodíme. No toto sedíme v takej špičkovej talianskej, v talianskom obchode je vínko, všetko. Hej. Krásny otulný obchod, mal kde taký uvidíte. A tuto sedím, doktor Vásky, s človekom, ktorý skutočne dneska mi pomohol na súde. Hej, tu som ho zobral na kúsok síra, tak to poviete sa, sír, všetko. A tu, genocída, vážený, sa o nej nie len hovorí, ale ona sa aj skutočne deje. Ty si aj prežil, nie? Chvála Pánu Bohu. No. Za chvíľu bude rok, čo som tu nemusel byť. Áno. 13. februára. Čo ti dali pokarhanie, ti dali? Áno. To je pokarhanie? Áno. Mohol som zaplatiť, ináč by som dostal pokutu a nemalú za to, že som porušil nejaké... Ty si bol na kolejisku. Áno. Ty si bol na kolejisku, vlak ťa zrazil akože? Skoro. No, lebo ty si bol dozvaný skončiť do života. Ja som vďačný policajnému zboru a kompetentným osobám, že to riešili takto, ako to riešili. Zmerlivo. Ja som si vstúpil do seba. Ja som povedal, že nie je to riešenie, ale pýtam sa vás. A zamyslite sa nad tým. Musel som zajsť až do takej krajnosti a do takého extrému. Stačilo, že sa mi noha zasekne na kolajnici a už tu nie som. A prečo? Preto, že podvodníci, zlodeji a krivdy sa tu robia. Toto všetko to spôsobilo. Takže tak. A
toto je dôkaz, toto je dôkaz toho, že sa to deje. Keď ty si bol na kolajisku, zrazil ťa vlak, toto takže je... ďalej je pokutu ti dali. Pozor, nezrazil, skoro, ano. Skoro, ano. Ale pokutu mi nedali, som sa jej vyhol, lebo sa to stalo prvýkrát, ale hrozila mi. A za čo? Za to, že som bol v mizerii, v zúfalstve a bez nadeji. Za to som ešte skoro dostal pokutu. Áno. Ty si odskočil podľa, alebo si povedal, že nie? Si odskočil, alebo ako to bolo? Bolo to tak, že ja mám proste z určitých vecí, ktoré nás postretli doma, aj z tej kauzy, o ktorej som ti hovoril, mám určité psychické problémy z toho. Áno. Ja sa liečím, aj som ti hovoril, ano. Mám psychologa, čiže už len tu je toto, že sa robí genocida. Ano. Psychické zdravie, mi toto tu na, my tie veci zničili, my zničili psychické zdravie. No, super. A ja som to proste pred rokom nezvládol. No. Ja som to proste pred rokom nezvládol a bolo skratové u mňa konanie také, aké bolo. Áno, také, aké bolo. Ďakujem Pánu Bohu. Ešte som nebol vyvolený. Ešte povedal, ešte není tvoj čas. Ale... Tak. Všeličo sa mohlo stať, všetko možné sa mohlo stať. Nejde skôr len... Pomáhám už teraz, tak daj pozor na hlúposti, dobre? Nejde skôr len o to, že vlastne ja chcem trošku pánovi Vaskému pomôcť, aby si Slováci uvedomili, že niektorí možno rozprávajú, aj on tam len trepe, genocida. To nie je trepanie, to sa skutočne deje. Ľudia sa dostanú v tej životnej situácii do takej psychickej, do takého psychického stavu, že proste vám to preskratuje a si skončí. A nerozmýšľate a idete. Takže tak. No, tak to je dobre, že on ide na kameru, ale koľko ja poznám tisícov ľudí, ktorí nechcú ísť na kameru. No. Takže vážený, to, že sa tu niekto našiel, ktorý je na kamere, to si myslíš, že to je leden, len jeden človek. Tu tisíce ľudí a tiež mi hovoria toto, ale som tak plinem kamerou, povieš na kameru, nie, na kameru, to nechcem povedať. Takže aspoň tento našiel odvahu, že to povedal na kameru. Takže hrozné veci sa tu dejú, áno. Zoskratuje, to sa tu deje. Povedal, nechcem viac žiť, na čo mi je žiť. Ano. Môj problém sa nevyrieši za mesiac, ani o 3 ano. Mesiace, ani o 10, nikto mi nepomôže. Vieš, že spravodlivosť tu... sa nedá rýchlo problém riešiť. Ľudia robia za almužny, toľko zarobia, že na konci mesiaci to minú. Tu nie je spravodlivosť, tak čo? Teraz som bol so železničiarmi, 600 eur na výplatnej páske, železničiar, 15 hodinové smeny a toto, nemajú kde spať poriadne, teraz do odborov chceli vstúpiť, vieš, ako aj všetko, však uvidíte, ako to celé zdokumentujeme. No niečo hrozné, čo tu sa deje, hej, niečo hrozné proste, ukratili im spánok, nemôžu spať, hej, idú, nejde spať, ja tam pri rušni, nemôžu ani, no nič proste. Toto tu sa deje dneska, hej? A za almužny pracujú proste. Proste za nižšiu dávku, jak je sociálna dávka v Rakúsku, Nemecku, tu robia mesačnú mzdu a nevedia ani o rodiny sa postarať, lebo na konci mesiaca im aj tak na účne nedostane nič, keď vyplatia všetky účty. Hej? Od výplaty do výplaty, almužny, prežívanie. Beštialita musí skončiť a skončí v krvi. Tak, no a ešte posledná informácia a končíme. Dáme si telefonáty. Takže, pondelok, nezabudnite. Je súd v Košiciach okresný, miesto 140, kedy o 9 ráno to bolo, nie? Choďte tam už o pol hodiny skôr, bude tam tá Rigová, správkyňa Sasky. Okresný súd 1. Ona to chcela utajiť, ale my sme to zistili, hej? Tam sa choďte pozrieť, natočte videjka nám a pošlite na info takže tak, alebo mi zavolajte, kde to uložíte. My ale máme súd v Bratislave, na najvyššom súde v Bratislave ráno bude špičkový súd. Neviem, či to koza nesúdi náhodou. Policajti idú súdiť za prijímanie úplatku od nejakého smeráka, mal prijať úplatok, ktorého súdila inšpekcia. To zase bude špičková kauza, hej. To je ten istý, čo... Nie, iný zase, ďalší prípad, hej. Ináč, čo Harabin mal ten vykonateľný rozsudok, čo už sa nedá zrušiť, o Rudickom, teraz bol v právnych listoch niekde, ako publikovaný, ako za špičkový judika, čo že umelecké dielo. To Harabin povedal, že raz dostane za to Nobelovú cenu, od tej inšpekcii proste. No. Ale v pondelok
15. Zajtra dám informáciu. Sa vidíme tuto v Bratislave na súde. Iní nechoďte do Košic, ale ja budem tu v Bratislave na súde. Potom 29. januára je súdna rada, tam sa vidíme. 30. januára bude súd v kauze Bielej kone, myslím. To je tá Bertotijová, o ktorej Harabin hovoril, čo sa vrátilo z Luxemburgu naspäť, čo sme my zaslúžili sa o to. Bude špičkový súd v kauze Bielej kone. A 31. bude zase v kauze, že Lipšic sa zastupuje Deákovcov v kauze vraždy Deáka a tohoto. Tak no, to bude to ako Trajter, 31. Ale tam ide o jednu špeciálnu vec. Lipšic je tak sprostý advokát, tupý, však to sme už hovorili, že chce vyhlásiť vraždu v civilnom konaní, hej? Čo sa nedá. Hej? Ale dobre, pozrieme si to. Hej? A tak ďalej. No a to je všetko. Posledná informácia. Podľa mojich informácií mi volali nejakí ľudia. Bol včera ráno o 6, nevčera, už piatok ráno o 6 hodine prišla Národná kriminálna agentúra a zaistili Ivana Katrinca do väzby. No, hej. Tak, vydieral nejakých podnikateľov za 305 tisíc, vypálne. No. Hej. To je, čo sme hovorili, vypáľovač. Uvidíme, či sa to potvrdí. Ale vieš, aj tak Čižnárov kryje, aj keby ho zobrali, on dá zase príkaz ho prepustiť, hej, lebo všetky linky smerujú ku Čižnárovi od Katrinca, hej. Uvidíme. Jedine, že sa Čižnár spamätá a hodí ho cez palubu, hej, Katrinca. No. Takže... A ešte všetko najlepšie, už je síce nedeľa, 14. ale včera 13. ak sme začali toto vysielanie, bolo Rastislava, tak Rastislavovi Kavickému, nášmu Kvikingovi. Takže všetko najlepšie. Odložíme ti troška. Rastislave, všetko najlepšie. Odložíme ti z Becherovky. Takže... Oni ho tu píšu Hajl Rasky, lebo on je Rastislav, tak Rasky. Tu je Vasky a tam je Rasky. Aj všetky v Rastislavu, lebo bratranc sa vlastne vnúka, alebo bratranc, pardon, Rastislav tam zo Žiliny a tak ďalej. Tak. A ešte si chcel ukázať, iba ti ukážem. Išiel som vlakom zo Žiliny, ak som sa vracal, vlastne z Košíc, ak som sa vracal z toho súdu. A vieš, koho som bol, aké stretol? Koho? Si pozri. A už ty už zaspavinkávaš? Tak... Nie, však... Vyskupíš išiel vlaku, pozri. Áno. Počkaj. A ešte tu ešte nevidno, počkaj, tu ešte nevidno. Vyskupičko, tu je. Vyskupíš išiel vlaku, to tam pustím iba teraz takto extra. Župan. Župana. Počkaj. Kurník. Ani tuto nie je. Počkaj, kde je ktorú? Lebo ja som skoro si počkaj. Župan, kde je? Vidíš ho tu niekde? Vyskupiš, počkaj. Tuto bude asi. Počkaj. Ja to už pustím tu na neostro. Ja sa chcel ľuďom ukázať. Počujem, no, a on to staral s nejakými... Tam je. Tu je, tak tu je, na tom treťom je to. Tu je Vyskupičko. Pozri, takto išiel so mnou vlakom. Župan, je tu? Župan. Hovorím. Župan. On, takže, on sa robil, župan. Že ma nevidí najprv. A ja potom kričím cez vagón, pán Vyskupič, a tak mu kývam. Tak potom prišiel mi... A nie, nemám som s ním chuť diskutovať. Lebo to byla ľahká obeď vo vlaku, bo tam nemôže utiecť, vieš ako, hej. A by si povedal, že ešte ho... My Vyskupiča chytíme samostatne. Nemal som chuť, unavený som bol po súde, všetko. Ale započul som trochu konverzácií s takými mladými babami, čo tam boli. Počujem ma, to Kiska, to by ešte dostal ako... To je Kiska, to je ešte voči nemu ako diplomovaný pedagóg, ako inžinier, jadrový... Voči tuposti... Raketový inžinier. Voči tuposti Vyskupiča je Kiska ešte jadrový inžinier. Raketový inžinier. Keď si počul, čo tam rozprával, ja som zračne zobral, išiel som do jedalenského vozňa, lebo ja som to nemohol dopočúvať. Počúvaj ma. Také tupec, toto je niečo... Aj to nebudem vám tu hovoriť. Dobre, však... Potom, ja to na druhý krát, No dobré, ale tak sú aj takí, no. Takže videli ste dnešnú reláciu. Pustím telefonáty? No, pustíme telefonáty. Ale nebudeme dlho dneska rozprávať. Dneska krátke. Každý má minútu. Áno, každý minútu nech no, musíme potom... to skrátiť. My, keď napríklad bude volať Pišťanský, my urobíme samostatnú reláciu, ja som chcel, že prídem. Áno, s Pišťanským spravíme video aj s londýnskym vaskujendom. Nechceme obmedzovať, len
keď príde Lotyšsko, vás kľudne spravíme video, takže spravíme video také. To ešte chcete, je 0,40 kúrik, to koľko sme vysielali dneska? To už je koľko? Už je za 20 minút jedna. To už máme koľko vysielanie? Sme neskoro začali. Kde to máme čas hore? Tu je čas. A ja neviem, ale koľko vysielame už? A tak už vysielame, však od 10. sme začali. No to chce, môže zavolať proste. Dobre, zavolajte, však je zajtra nedeľa, sa vyspíte, no tak tuto máme. Čo? Dobre, ako prestaň tuto teraz. Čo, ja neviem, môže tuto asistent režie. Asistent režie. Asi na režii. A čo hovoril? Tri odáňa nejak nič? Dobre. No, takže môžete... EEI sa pracuje. Počkajte, EEI sa ešte robí. Teraz mi prišla pokuta 50 eur ako formálna, zase nezákonná a tak ďalej. Takže na EEI sa ešte robí. No, takže... Aha, už volá niekto. Takže tak, naživo, jedna minúta, poďme. Hi, meine Jugend. Pišťanský spí. Čo si išiel na tú študentskú demonstráciu, čo ťa tak rýchlo zbalil. Áno. Jak to vlastne dopadlo? No nejak ešte. Alebo takto. Tak nejak sme, čo, ma pustili ma a bolo. Kaliňák mu poslal kompenzáciu 50 000 eur. Ne, za neopravné zadržanie. Nieč, pustili ma a bolo. No ale však, aké máš papiere, alebo čo na základe, čo si pozadal? Nedali mi žiadne papiere. Však tam sa išli sťažnosti, čakáme, ešte to nie je ukončené, vydržte. No to nie ešte, je to ukončené. Ešte to nie je ukončené, takže... Dala sa sťažnosť voči neopravnom zaisteniu, hej? Ani, lebo mi dali ani papier, nič mi dali. Ani rozhodnutie o zaistení nevydali tie špiny, hej? Nič. Tak. No, takže hej. Takto to ide. Oni iba zobrali a potom ho pustili, jak zistili, že je zle. Martina ešte, ja mám to zamestnávateľom a jak je to presne s tým nahrávaním na súde zvuku. Trestnom konanie je absolútne povolené. Ale toto platí aj pri normálnom takomto občianstve. No pozor. Teraz Fico zaviedol zmeny. Žitňanská zaviedla zmeny. V trestnom konaní je absolútne právo nahrávať. Tam nepodľahá povoleniu. Zvuk. Obraz sa nedá, ale zvuk bez opýtania. Ale v civilnom konaní napríklad, hej, keď je klasické konanie, zúžili práva občanov, že vraj nemôžu nahrávať. Že iba procesné strany si môžu nahrávať a sudca, čo je kravina tiež, hej. Ale ja by som nahrával bez problémov ďalej, ako, hej? Lebo to je absolútne neústavné, nezákonné. Ona mi prikázala vymazať nahrávku a divadlo, ale potom vymazal pre ňo, ale zároveň som si cez právnika vyžiadal. Ale však vy musíte vyžiadať, niekto protokoluje. Vždy prvé, keď vám sudca dá príkaz, povedzte. Áno, ale pekne zapíši do zapisnice, hej? No už teraz som vyškolený svojich videí. Áno. A hlavne v trestnom konaní nahrávanie zvuku je v zákone vyslovene definované ako právo, žiadna otázka, že či sa môže nahrávať zvuk alebo nemôže. V trestnom konaní stále zvuk, hej? Iba napríklad zvukový prenos, že by ste robili online prenos, dajme tomu, iba so súhlasom sudcu, hej? Jasné, potom k tomuto, čo ste teraz vysielali, tie peniaze, ten mazak a tieto, mazak. Tam to nemôže mať aj súvislo, že Kiska vlastne napríklad tých 140 miliónov začal rozbiehať svoje podnikanie, či to bolo, on to rozbiehal ešte skorej. No, to bolo popri tom, oni neviem, či ja poznali v tej dobe už, hej, ale proste rovnako vrana k vrane sadá, hej. Rozbiel, keď ako žobrak došiel z Ameriky, tam nevedel zarobiť prachy umývaním auta, no. Z čoho to na ten zmrt? No však, možno sa niečo dozvieme ešte, viete, ako ja nechcem všetko ani hovoriť, ani neviem, ja všetko ešte neviem, ale však nitky sa postupne, vždy ukáže budúcnosť, čo sa dialo dneska, hej, čiže ono dneska ešte možno nevie niektoré veci, ale normálne to není, že takto sa pozlietávali a teraz postretávali, hej. Všetci vždy okolo nebankových spoločností pôsobili, Kiska nebankovka, Mazak nebankovka, hej, všetko sa to spája do jedného, hej. Aj rovnaké ľudia, hej, aj ten napríklad, čo robil auditovú správu Kiskovi, čo bol už dvakrát súdne stíhaný, hej, teraz prebieha súd, trestný súd auditorovi Mičuchovi, ktorý za rok 2013, za ktorý je Kiska teraz vyšetrovaný, robil auditovú správu, že Kiska mohol účtovať volebné výdavky do kampane, ako kampaňové výdavky do účtovníctva. Žiadne médiá o tom nenapíšu. Auditor Mičuch mu robil auditovú správu, aby mu to odobril, aby Kiska mal čisté ruky. Teraz začalo trestné stíhanie až po rokoch. A nikto to nenapíše. Žiadne mainstreamové médium nenapíše, že existuje tento auditor Mičuch a je trestne stíhaný na súde v Košiciach. Čiže zase, auditor Mičuch, ktorý zakladal, alebo bol šéf dozornej rady nebankovky BMG Invest, čiže všetky nebankovky sa združujú okolo Kisku. Hej. Tak toto je tá tragédia, čo tu je. Hej.
Takže to. Dobre. Okay. Mám info, že ak by si chcel Richardovi Wolfovi, on je riaditeľ odboru krízového managementu, tuším, a ochrany na ŽSR. On je môj bývalý zamestnávateľ, a niečo bude. Dobre, dobre. Dobre, alebo pošlite rovno na info, nejaké obrázky zrazených ľudí. Ale tak on dobre. Tak, keď on tam začal 2016. Dobre, ale on tam o tých biznisoch hovorí a tak ďalej. Dobre. Oni majú veľa objektov, takže určite bude dohadzovať kamarátom z Bonovu. Dobre. Dobre. Ak budete na ten smer, tak potom to... Super, zvíhame, maj sa, čau. Čau. Takže tak, dobrý večer. Takže tak. Čau, Techáni, to je Astro. Ó, tak všetko najlepšie. Počúvaj, už sme načali Becherovku, potom aj pre teba odložíme, nevypijeme to všetko. Počkaj, počkaj sekundu, počkaj, iba zvuk napravím. Počkaj. Ale tie komentáre si nevšímaj, tie komentáre to sa treba zabávať. A však tu je viacero, počkaj, tak ja ho bloknem rovno toto. Taký čo? Taký s fotkou, ten je taký... Raskav? Jeden je bez fotky, to si ty, a druhý? Áno, a ten je s fotkou. A fotkou, vidím, už ho mám. Týpek sa to tam niekde hore, sa tam vidovať. Áno, tak... Už tak, vidím. Tak, však ja vidím podľa textu, že toto by si nepísal. Áno, však to je, že dávajú naše fotky. Áno, nie, tak ja to... No, hajzli jedni. Áno. Počkaj, už je dole. Už je dole. Dobre, chalani, tak... No dobre, tak oslavuj. Zajtra si voľný? Zajtra si máš voľno, či robíš? Áno, voľno som. Tak zajtra sa vidíme, dobre? No, po obede. Prídeš tu Becherovku. Ja donesiem ti, budeš mať čo piť doma. Zrachla. Ale už je ubratá o dva poháriky. No, tak... Dobre, dobre. OK, zajtra voláme doktora. Dneska. Áno, dneska, už je nedeľa, no. Ale Raskav je dobrý ročník, on je november, to je škorpión, jak ja. Však bol s nami na tomto, však aj on tam bude Ples v opere, takže... Dobre, dám ti aj kredit za tento, díky, doktore. Díky. OK, toto je náš pomocník, vidíš, on je tu v Bratislave. Áno, to je asistent režie. Roberto je v Košiciach, hej. Máme viac asistentov režie. Tuto, ten, no. Áno, nielen asistent, tento je akčný. Áno, však pôjde, tak teraz obvinili, že chce obesiť Kisku. No, tak to sa ľudia sa budú tešiť, no. Že aspoň niekto sa našiel. No, no toto bude fantázia. Dobre, dobrú noc, doktor. Dobre, čau. Dobre, čau. Ja, tak toto je asistent režie. Čo? No. Asistent. To... O, ďalší. Takže tak naživo bešedujeme. Pani, haló? No pozdravujeme, dobrý večer. Roberto, však to je náš aktér z videa. No jasné. No krásne si to napísal. Víš, dneska ste spravili takú propagáciu, lebo fakt ako si to zaslúžiš, aby ťa ľudia videli. Takže aspoň takto, takýmto spôsobom, jak som slúbil, že videjko bude spravené. Dobre. Tak díky za tvú odvahu. Toto je problém, že ja tu mám plno ľudí, ktorí sa mi sťažujú, a potom keď poviem, že poď na video. Nie, na video nechce, nie. Nechci sa nechce ukázať. Ale jeden toto treba, ano. Nech ľudia si uvedomia, čo sa tu deje. No, a nie tajiť. Tu na hlavne si ľudia musia uvedomiť, že tie veci sa dejú a... Netreba si predtým zakrývať oči. Áno, a to je to... Presne dôsledok toho, že človek celý čas hovorí niečo a nikto ho nepočúva. Áno, pretože ľudia to nechcú počuť, oni sú žiť vo svete fantasmagorie. A potom sa čudujú, že sa také niečo stane. Áno, lebo potom, keď sa im to stane, on nevedia, že sa to deje aj druhým, potom si myslí, že len nemu samému. A preto sa to deje, všetkým sa to deje. A čo je na tom najhoršie, čo je na tom najsmutnejšie, najhoršie, že pritom máte pravdu, celý čas hovoríte o niečom, čo sa stalo, čo sa deje, máte pravdu, ale ešte z vás zrobia hlupaka. Áno, blázna, hlupaka, proste hoci čo. Takže tak. Presne tak. Jednička, doktore. Dobre. Pozdravujeme. Pozdravujem. Martina, teba by som chcel ešte poprosiť o to číslo. Jasné, potom. Dobre, potom posledne. Dobre, zajtra. Ideme na ďalší. Dobre, čau, ahoj. Takže tak naživo. Ahoj. Dobre, ahoj, tak počúvaj, kedy prídeš, lebo chceme spraviť s sebou dlhé videjko, lebo takto nemôžeme dlho rozprávať, ale kedy sa chystáš na Slovensko?
chystám sa nejako ku koncu marca. Ale dobre. Ale počúvaj ma, že máš nejaká frajerka sa ti... Nemáš nejakú frajerku novú, som počul. Takže ku koncu marca, že začiatkom apríla bude spoločné videjko. Dobre, tak sa tešíme. Dobre, počkaj, ideme na druhý telefon, aby... A pozdrav priateľku máš novú, som počul. Pozdravuj. Marek Vaculčiak, číslo 1. No. Ideme ďalej. Dobre, čau. Díky, čau, čau. Čau, čau. Takže tak naživo. Bešedujme. No halo, Hlašeše. Takže tak naživo. Halo. Halo. Haló, Rudy. Ahoj. Dobrý večer. Kto bešeduje? Ahoj, dobrý večer, prajem, alebo dobrá, no guten Morgen, tu je Tomáš, Nemecko. O, Deutschland. Uber alles. Áno. No, bešeduj. Očujeme sa, lebo je to nejak posunuté. Áno, tak... Chcem sa vám pogratulovať, sledujeme vás aj tu, chcem sa vám pogratulovať, robíte veľmi dobrú robotu. Ďakujeme. Všetko dobré, vám prajeme ozaj úspechu a treba, aby ste to vyniesli možno aj zahraničia sa to dá, lebo to, jak sa hovorí, že hovno padá z hora na Slovensku, jednoducho sa to stále jednoducho mele, ale to sa nič nestane, tam sa v živote nič nestane, jednoducho. My to spravíme. Ja som ušiel už, keď som bol mladší, už som tu dlho, jednoducho aj keď idem domov, to tam není šanca s niečím pohnúť. Treba to zahranice a nech ich zahraniční nejak oni riešia. Cez Luxemburg a cez... Nie, to len my tu musíme. Je. Naša krv musí tiec. To je ťažké, to je, keby si háza hrách. Tu musí tiec krv tyranov a patriotov. Presne ako Jefferson povedal. Z času na čas tu musí byť Sloboda musí byť pokropená krvou. Krvou patriotov a tyranov. Tak. Takže pokiaľ nezačne tiec krv, tu nám nikto nepomôže. Každý z nás takto Slovákov dal aspoň 10% z toho, čo už vy ste všetko investovali, tak by sme sa tu nemuseli jebať a nemuseli by sme sa takto v Nemecku pchať Nemcom do ryti a mohli by sme doma pekne užívať a mohli by sme si užívať Slovensko, ale bohužiaľ nejde to tak a... Ale ešte to bude, musíme ešte to bude. Ale dúfajme, veríme, ale akože šanca mala nádej, ale nech sa stane, čo sa stane, každopádne, klobúk dole, šapo. Dobre, ďakujeme. Šapoba, klobúk dole po francúzsky. No, dobre, díky, kde sa volá. Ahoj, mein Eugen, čau, ahoj. Takže tak naživo, bešedujme. Takže to som ešte ja vám vypadal. No, dobre, Riko. Kúkaj, koho zvíjaš. Dobre, super. Ty nie, že nachystanú. Ty len trénuj. Ty prídeš bez pilotí, my prichystáme. Dobre, počujem, máme ďalší telefón. Zvíhaj. Takže tak naživo. Haló. No, počujem, musíš vypnúť oni, jak sa volá. No. Dobre. Haló. Nechce. Takže tak naživo. Haló. Takže Halo? Tak naživo. Haló. Neuveriteľné. Haló. Blokujú linku, jak sa to skladá? Neviem. Už je dobre, už je to čisté. No. Haló. Takže tak naživo. Dobrý večer. Bešedujme. Každé dobré ráno. Áno, dobrý večer, tu Laco. No ahoj. Holandska. Holand. Holand. Bešedujme. Netherland. Pejba, som francúzštine, pejba. Nízka zem. Minútu. Tak, aby plus, minus, hovorte kľudne. Ostatný, no však... Keď poviete nejaké dôležité informácie, aj hodinu. Dopovedať celú myšlienku, aby ste dopovedali, no. Hej, dobre, no. Minule mi volala, bol som na dvolenke na Slovensku a volala mi jedna pani, že ona je od prvá oddružovacia.sk, som ju našiel na onom. Že oni sú kto? To by som bol zvedavý. Čiže nie sú takí nejakí, akože halabala. No, tak sú takí... Najhorší zo všetkých, čo sú na Slovensku, to je Centrum správnej pomoci. To je ten Socha, Ulmanová. Hej, toto je najväčšia spodina. Čo tu je, toľko ľudí, čo mi už sťažnosti naposielalo, tak to je, že ich pripravili o peniaze a to... Tak toto je najhoršie. A pohľadu, že zase tak uvidíme, ako, tak niektorí robia reálne veci, hej, že za poplatok urobia, alebo za nejaké percento zo zachráneného majetku robia. Neviem, musím pozrieť, nevidel som. No.
Tak a... A čo? Nie, nie, nie. Čo? Umanovaj centrum správnej pomoci. Čo od teba chcú? Ale čo od teba chcú? Čo od teba chcú? Kamarátka. Lebo ja som mal, takedy dúzoby. Oproti... No, vrál som takú rýchlu požičku. Áno. Chodili potom o týdne, tie, každý týždeň. No. Vybrali peniaze. Neviem, jak sa volajú. Dobre, keď si v Holholandsku... Ja našla niekde v databáze. A? Ona našla niekde v databáze. A mi volala, že či nemám nejaký problém s odbržovaním. Aha, že ona sama volala, ako... Ona tam pracuje, prvá odbržovacia... Aj, tak to volali každému, oni to volajú automaticky. Oni volajú, vidia na sociálke meno, idú, zoznamajú od operátorov, hej, im dajú zoznam a volajú telefonami, aby potom od vás... Potom povedia, že za poplatok 50 eur naštudujeme váš spis a tak ďalej. A to isté, čo robí Ulmanová i všetko, to je proste jeden podvod celý. Tu mal by to robiť štát a nie nejaké súkromné pochybné firmy. Tak to niekedy volajú náhodou, lebo oni vedia, že každý drží peniaze, čiže oni majú zoznam všetkých čísel. Máš tu nejaký majetok na Slovensku? Majetok, či máte? Nejaký majetok, či tu máš? Na Slovensku. Nemám dužoby nikde. Ja, tak potom strašť na nich. Ale tak oni volajú každému, lebo oni predpokladajú, keď je 3 milióny exekúcií na Slovensku, že každý dlhý. Lebo každá druhá domácnosť je zaťažená exekúciou, hej? Lebo tých 3 milióny sú aj firmy, niekto sa opakovane dlží, to není, že 3 milióny občanov. Proste to sú násobné exekúcie jedného občana, alebo aj firiem a tak ďalej, hej? Ale 3 milióny, takmer 4. Ale čo chcem povedať? Skúšajú, hej, a teraz zavolanie, a však môj brat má exekúciu, možno jemu pomôžete, poviete, hej, tak dajte nám brata na linku a tak ďalej, hej, a už to ide. Dobre, no. Tak tí biznis si na tom postavili, no. Dobre, ty. Majú čísla, volajú rad radom. Lebo to je populárna téma, lebo vedia, že každý je v kríze. Dobre, díky, že si zavolal, díky. A to väčšinou, keď takto volajú, to sú podvodníci, bo keď je kvalitný, tak nepotrebuje volať. Takže tak naživo. Dobrý večer, pán Vásky. Dobrý večer, pán Daňo. Ano. Dobrý večer. Bešedujme. Dobrý večer. No, dobrý večer. Chcem pozdraviť pána Váskova aj pána Daňa. Ďakujeme. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za právne rady a za Martinovú osvetu, ktorú robíte. No. A chceme sa opýtať pána Váskeho, či mu netreba kúpiť nové rukavice, lebo celý večer ho sledujeme a má ich diravé. A to zime, nevieme, či mu nie je zima. No, my radi kúpime. Toto sú kamerové rukavice. Ja potrebujem mať holý prs, lebo mám display, mám dotykový displej. Ak s rukavicami sa to chytám, to nefunguje. Tak preto ja potrebujem mať holý prst. No, aby tá kamera fungovala. Švecové dodatko, aby strkal. Aby nemala. Preto ja na schvál mám tieto rukavice, lebo keď s kamerou narabám, aby som mohol proste cítim to, sa dá cítiť. Ale keď mám rukavice, to sa nedá dobre manipulovať s tým. No, takže to mám zámerne. Chceli sme vám urobiť radosť, no nech pete nevadí. No nevadí, tak ďaká za túto myšlienku. No. Prajeme vám ešte veľa šťastia a veľa úspechov vo vašej práci. Dobre, ďakujeme a môžete, ak neživoríte, tak môžete aj prispieť túto na džín, alebo mne, alebo to sa vám ľúbi. No. Dobre, takže, dobre, ideme. Prispiejeme sa. Dobre, vďaka, tešíme sa, pán Boh vás žehnaj. Však Milo ti poslal nejak tam 40, 9,20, nie 20. Áno, tak neviem, kto to bol. No. Dobre, vďaka, veľká vďaka, tešíme sa, budeme čakať. No. Takže. Ešte jeden, dvoja. Dobre, ideme. No. Koľko už hodín? Ty už bude jedna hodina v noci. Jedna hodina, to je skôr. Ale povedzme, ešte vy si 1150 ľudí pozera. Dobre, tak zavolajte ešte pár telefonátov. To je ako občiansko tribunály, tam šiesti kúkajú, ne? Občiansko tribunály šiesti. Tu tisíc, to je tisícku. Ako ďakujeme, lebo tie čísla, keby sme nerobili, tak proste ani to nerobíme. Proste, a robili by sme to, ale minule sa mi niekto vyhrážal. Počkaj, jak mi to povedali tí špinavci. No neviem, ja však kopu tých hovorí, že nerob s tým Váskym, lebo ti klesajú čísla, nikto ťa nesleduje s tým Váskym. Jak nesleduje? Ty ste tisícku, tu máš väčšiu, keď to Pluska posiela, alebo kto? Nový čas, hej, máme vyššiu sledovanosť a oni povedia, že rob s Váskym. Hej. Ale čo chcem povedať, ešte posledná vec, teraz ma volali na výstup do Košic, jedna taká policajtka a to je kauza o tom dôchodcovi, čo zbil ten notár, manželky notár toho dôchodcu, tak NAKA ma volá, aby som prišiel vypovedať, NAKA, hej.
Tak ešte uvidíš tú strandu, jak tam pôjdem na, na, na výslu. Počkaj, no. Potom to dopoviem inokedy. Takže tak naživo. Posledný telefonát končíme. No, posledný telefonát. Zdravím vás, páni. Ďakujeme, my zdravíme. Pri telefóne, áno, veľmi pekne vám ďakujem za všetko to, čo robíte. No, ďaká za kompliment. Keď som videl toho pána, ktorý skoro spáchal tú samovraždu, no. Tak ma napadlo, že možno, že by bolo dobre o pár veciach prehovoriť. A v súvislosti s tým odložovaním a tak ďalej, stretli ste sa niekedy s niečím takým, že ste si našli výborného právnika, dali ste mu veľa, dali ste mu peniaze. Chodia takto prípady. Zaoberať. No. A je na súde žiadosť o neodkladné opatrenie už rok. Áno. Tak v mojom prípade kauze Čarnogórsky bolo neodkladné opatrenie na 40 strán vydané za 6 dní. Hej, pamätáš si, nie? No. A tu vidíš, pán má rok tam neodkladné opatrenie na súde. Takže treba si nájsť takého právneho, čo má známo na súde. Ako Čarnogórsky. Čarnogórsky behom 6 dní to vybaví. A 60 strán. No. 60 strán s vysvetlivkami, s prepisom relácie. Tak asi... Ja viem, že je to súkromná vec, možno... Áno, neviem, ako nechceme to brať na ľahkú váhu, tak je to tragédia, že tak to je. Však práve to je ten účel neodkladné opatrenie, to je tzv. Predbežné opatrenie, ako keby, hej. Že víte, niekde to funguje u nejakých hajzlov a človek, keď sa chce domáhať spravodlivosti sám, tak to nefunguje. Že to je celá justícia je proste katastrofa na Slovensku. Lebo ju riadia aj takí ľudia, ako bol Mazák napríklad, hej. Však to aj toto musí skončiť. Hej. Je to tragédia, no. Možno máte nejakú... Tak, ale ako ja už neviem, ako z tejto situácie von. A čo vám brali byt, alebo čo? Občas sa už aj bojím, ako čo robiť vlastne, keď človek prišiel o robotu, som momentálne. Ano. No a čo vám chcú vziať, byt, alebo čo? Alebo čo, kvôli práci, nie, alebo... Nie, práve, že ja nechcem to nejako konkrétne, ale ja to nechcem nejako rozoberať momentálne to, dobre, ale... Dobre, tak inokedy. Ja mám platiť niečo za iného, že to niekomu pomohol. Ja ako ručiteľ ste bol a tak ďalej. Sfalšovaný podpis, evidentne sfalšovaný podpis. Ano. Prokurátor povedal, že nemám na to dôkazy. A on nedal vykonať ani znalecký posudok. Áno, tak... Ale tak aj vy si môžete dať svoj znalecký posudok, nemusíte čakať na prokurátora, a keď to stojí peniaze, hej. Ale taký znalec, je ich iba 7 na Slovensku, čo ovláda písom znalectvo, 7 iba existuje. Aj to už sú väčšinou vo vyššej veľkej kategórii, ja neviem, čo tu bude, ak náhodou už raz to nebudú. Tak musí si sám objednať ako znalecký posudok, hej, a dať ho ako dôkaz. Nemusíte čakať, že prokurátor to nariadi, hej, lebo oni väčšinou nechcú nariadiť, alebo nariadia tak, aby vás dodrbali, ako, hej. Prokurátor to zmietol zo stola a policaj so slovami, že skutok nie je preukázané, že sa stal. No. A ak by sa aj stal, už prešla premlčacia doba, ale oni neoverili vôbec, či sa stal, alebo sa nestal. Tak. Dobre. No, to ja rozumiem. Tak, mohli by ste sa o takúto, alebo zaujímala by vás takáto vec, keby som vám o tom napísal, alebo nejako povedal viac? No. Tak ako teraz už viem robiť ten program ako na takéto veci, že napríklad môžete nám povedať základ a uvidíme, ako nevieme to realizovať v celosti napríklad, lebo to je proste čas ako osloviť každú stranu a tak ďalej, hej. Ako bude to musieť byť nejak finančne podporené, ale nemusí byť vami, ale možno niekto sa zapáči váš príbeh a podporí nás a my to spravíme, ale ja už to vidím teraz po tých skúsenostiach, že proste... To je na týždeň dva roboty, ako, hej, vypisovania listov. Ja vám rozumiem, hej. Ale keď inštitúcia, banka dokáže narábať bez overenia klienta, pustiť, teraz poviem sumu, 4 000 eur, bez toho, aby som tam ja sedel a podpísal. No. A prokurátor povie, že je to OK. No. Ale tak dali si sťažnosť potom? Voči tomu? Samozrejme, aj na banku. No. Aj všade. Ja viem, ale sťažnosť voči uzneseniu prokurátora, alebo policajta, hej, lebo potom prokurátor podpisuje, po sťažnosti prokurátor ide, hej, tam máte trojdňovú lehotu. Ale proti rozhodnutiu prokurátora neexistuje odvolanie. A môžete ešte aj preskúmať krajským, dajme tomu, hej, alebo dokonca ústavným súdom ešte preskúmať, hej, ako postup, ale vo výnimočných prípadoch. No, to je to, čo hovorí Harabin, súkromná obžaloba. Nazbierate dôkazy, podáte a nech sa zabera sudca, a nie nejaký prokurátor, hej. Áno, je to na súde, čakal tam rok. No.
No. Preto tu treba súkromnú obžalobu, no, ale vy, títo hajzli vedia, že... Že alebo ich niekto motivuje nejakým spôsobom, tak to zastavujú a nie je tam žiadna spätná kontrola a tam to proste si robia, čo chcú, hej. A keď sa prokurátorom stane Čižnárov syn, tak toto už je vrchol, hej. Ako, čo nič neovláda proste. A takýto potom budú rozhodovať takéto prípady, hej. Dobre, no nič, držím na palce. Ej, skúsite potom napísať, keď máte nejakú chronológiu, pošlite na info@gino.press alebo info@ takže tak. A možno, keď to je dačo, môžem sa pozrieť. Páni, veľmi pekne vás. Dobre, kontakt na seba tam dajte. Sledujem vás dokonca ešte aj katolícky kňaz. Dobre, pozdravujeme. Ďaká, pozdravujeme. Nech sa na nás... No, dobre, doby. No, takže... Ideme, lebo je už veľa. Už musíme skončiť, necháme vás, aby ste išli spať, aj my ideme spať, takže... Dobrú noc. Good night. A už... A 2% z daní nám môžete... Áno, 2% z daní... Lebo to je jediný neoprávnený príjemca. Daj tu onu, tu, kam to poslať. Počkaj. 2% z daní mesie Martinkovi. Či to tu máme? Pozriem, no, pozriem. Ešte. Počkaj. Daj sem to do videa, to daj. Počkaj, Ečko. Musíme pozrieť, kde je ten džín. Mm-hmm. Či som to nedával. No. A tu som to dával, počkaj, no. Takže tak. Kúrnik. No povedz ešte niečo pozitívne. No, ľudí. Takže tu vám dáme ten, kam poslať 2% z daní všetkým, alebo... No, iba nám hlavne. Čože? Ako túto do relácie hlavne. Áno, tak tu, alebo tak, jak chcete, no. Alebo na účet, však tuto... Áno, však tak dajú www.takesk, alebo keď to prajemo Rudovi, možno na Rudovásky, alebo na takže tak, hej, alebo napíšete do poznámky, jak to rozdeliť. Na džín. No, tak ďalej, alebo nie. Jak tento... Nie, no, nikto si neuvedomuje, čo to stavia tieto náklady. No. Elektrika, jeden počítač, druhý, a, benzín, a pri tomto majú výkon no. 4-5 ventilátorov tu, vieš ako, no, hej? No. Dobre, toto, elektriky, máš tie one? Cestovanie, však teraz v Košiciach, ak som bol, vieš, no. Ideš, vlaky, one, no, tamto, stále, bum. Tak pokutí, 300 euro, to... 300 euro jedna cesta do Košic no. Naspäť, ako s nákladmi, hej, no. Popri tom. To nikto si nevedomuje. Na čo im posielate, hej, na čo im posielate? No na to, aby boli na náhradu takých nákladov. A taký jeden prípad, napríklad takýto pán volá, to je aj 2000 eur máš náklady, príklad. No. To každý si teraz vás zamrazí, hej, ale to je vypísať listy, overiť, preveriť, hej. Preto sa nedajú všetky prípady realizovať, hej. Ale to nie je prípady. Plno prípadov tu, ale tu, že to nesie, my nemáme nejakých štáb ľudí. No. Toto nie, to je to SVčke, kto robí, hej? No. Teraz zrušili reláciu reportéri a ten primitívny rezník prišiel a povedal, že reportéri bola pochybná relácia. Pritom tam za 10 rokov nebolo jedno pochybenie, napríklad u redaktora Bradu, hej? No. Nič, hej? Raz uvedol iba meno, jak ja nejaké urobím chybu. Jak tu som napríklad povedal Maria Rigová, to je Kristina Rigová, no. Hej? A toto bola jediná výčitka za 10 rokov jedinému redaktorovi. Nájdi tam. Hej. A Rezník povedal, že boli pochybní redaktori, lebo potrebuje zrušiť tú reláciu, hej. No. A uráža všetkých postivo pracujúcich redaktorov RTVS-ky tam, hej. Takže ale dobre, my máme poplatky. My jedine nesme... nás teraz budete musieť sledovať, keď sa chce niečo dozvie. Počkaj, toto už dám. Jedine nás, čo... A tuto máme podpora na počkaj, ten... Počkaj, ja to dám tu. Dobre, nech si to odpíšu. Počkaj, takže, kde to je? Ale nech poviem, takže tak dajú, alebo G podpora, 2% z daní. Daní, ale však počkaj, to tam máš mať. Tu dám, počkaj. No, toto je to. Takže. Tak, počkaj, či to je ono? Za 2016. Nie, dobre, tak počkaj, 2016, to, tak to sú údaje. A tu je 2017. Tuto je, tie údaje sú sem. Áno. Dobre, takže sem poslať 2% daní mesie Martinkovi. A z toho sme mohli prežiť na výlety a na všetko, aby robotu. Hej, ja to dám ešte do záveru. Potom daj do záveru. Takže tak, ďakujeme, že ste nás sledovali. Pripravujeme ďalšiu reláciu, hej, toho týždňa to už je druhá. Robíme to robiť tak často, ako sa to len dá. Ale nevieme, ako niekedy raz za týždeň, niekedy raz za týždeň. No tak, jak proste, sa dá, keď sme v base, nemôžeme robiť. No. Keď sme v base, keď nás vypustia z basy, potom robíme. No tak, jak mňa tam dali do basy vtedy. No takže... Počkej, ten telefon ešte musím tu dať preč. Dobre, takže... Počkej, telefon niekde, tu je telefon BA, toto dáme preč. 2% sú kde? Kúhorník, už na to aj nevidím poriadne. No takže... Good night, my love, good night. A ešte počkaj, ja pustím aj pesničku našu na záver. Priprav sa a do toho pustíme toto a ideme! Dobrú noc! Pondelok, súd, Košice, Bratislava a ideme bude, na vyhlásujeme smrť tomuto fašistickému režimu. Smrť fašizmu. Takže tak. Takže tak.
A ďakujeme za vašu, počkaj, kde to je, naša šmerč polka. Fašizmu a fašistským praktikám. Hlavne fašistským praktikám. Tu není problém s fašistickou ideológiou, tu je problém s fašistickou praxou. Dáme dole fašistickú prax. A títo praktikanti fašizmu, oni sa nehlásia k fašistickej ideológie. Oni len praktizujú fašizmu. Ano. Ale iné povedia, no my nie sme fašisti, my sa nehlásime k fašistickej ideológie. Tak. Vy fašistickí praktikanti. Hajzli. Idete dole v krvi. Takže ďakujeme, ideme a máme tu našu pesničku. A ideme. A ideme. 3, 2, 1, 0, tak. Ďakujeme. Počkaj, vás sa tie kontrolo. To je pesničku. Minútku poslednú. A ideme, kde mám? Toto potrebujeme. Koniec bude tu, koniec sa blíži. Koniec je tu. Jako šmerč. Nikto nevie hodinu, nikto nevie minútu. Kedy príde smrť, ale príde. A toto je revolúcia. Nikto nevie, kedy príde revolúcia. Nikto nevie ani hodinu, ani dňa. Ale že príde, je určite. Presne ako smrť. To bude smrť tohto fašistického režimu. Lord have mercy.